Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Pekné dobré ránko, je 22. januára roku 2019, začína sa dopoludne na Infovojne a takto rovno začneme agentúrkami. V prípade tvrdého Brexitu predloží slovenská vláda všetky potrebné zmeny legislatívy do 15. februára. Národnú radu zároveň požiada o skrátenie legislatívneho konania. Na neurochirurgickú kliniku v Bratislave včera dodali operačný stôl. Operácie budú podľa vedenia nemocnice prebiehať v najbližšom čase. Pred týždňom 23 lekárov a sestier v otvorenom liste napísalo a opísalo kritický stav na klinike. Vedenie nemocnice uviedlo, že informáciu o odklade operácie vážne chorého pacienta, ktorú zverejnil denník SME, sa dozvedelo až z médií. Kliniku žiadajú o vysvetlenie. Pellegrini sa stretol s Glováčom kvôli vysvetleniu komunikácie s Alenou Žužovou. Premiér povedal, že Glováč ho podrobne informoval o kontaktoch a okolnostiach, za ktorých k ním prišlo. Glováč podľa neho v najbližších dňoch predstúpi pred médiá a komunikáciu so Žužovou vysvetlí. No, to sme zvedaví. Polícia preveruje, či Alena Žužová chodila do parlamentu za niektorými poslancami, informovala TV JOJ. Podľa informácií televízie mala navštíviť aj Martina Glováča. Vyšetrovatelia si od Kancelárie Národnej rady vyžiadali informácie o návštevách. A teraz z inej témy. Europoslankyňa Anna Záborská odchádza z KDH. Už dávnejšie sa dostala do sporu so šéfom hnutia Alojzom Linom. O, aké prekvapivé, kto s ním už neprišiel do konfliktu. No a ešte jedna informácia z tohto súdka. KDH definitívne nebude mať vlastného kandidáta na prezidenta. Vedenie strany 16. februára rozhodne o tom, koho podporí. Hnutie už dávnejšie prijalo uznesenie, že sa postaví za kandidáta s podporou opozície, ktorý bude mať najväčšiu šancu uspieť. A už keď sme pri tých prezidentských kandidátoch, tak sa zdá, že sa niečo varí, lebo Mistrík a Čaputová sa stretnú s Oľano. Mikloško účasť na pracovnom obede ešte nepotvrdil. Hnutie si myslí, že táto trojica by sa mala ešte pred prvým kolom navzájom dohodnúť. Miroslav Lajčák podporil v prezidentskej kandidatúre eurokomisára Maroša Šefčoviča. Tiež prekvapujúce. Veľmi mu držím palce. Slovensko by si zaslúžilo mať Maroša Šefčoviča za svojho prezidenta, povedal človek, ktorého si Slovensko podľa mňa nezaslúžilo mať na poste ministra zahraničia. A už keď sme pri zahraničí, poďme aj do zahraničia. Nemecko a Francúzsko sa dohodli na zozname asi 15 projektov, ktoré považujú za prioritu. Je medzi nimi aj definitívna odstavka najstaršej francúzskej jadrovej elektrárne. Na dnes je plánovaný podpis novej zmluvy o priateľstve, o ktorej zdá sa nie je potreba informovať. Ale dostaneme sa k tomu aj dnes. Donald Tusk varoval bývalého britského premiéra Davida Camerona pred referendum o Brexit. Hovoril mu, že je hlúpe. Cameron sa podľa predsedu Európskej rady spoliehal na to, že referendum zablokujú liberálni demokrati, koaličný partner konzervatívnej strany pred voľbami v roku 2015. Cameronov hovorca to odmietol, píše Politico. Rumunská vláda chystá opatrenia, to sa mi veľmi páči toto, ktoré zrušia viacero korupčných káuz, ktoré sa týkajú aj vysokých činiteľov. Plánované právne opatrenie ministra spravodlivosti by viedlo k zastaveniu procesov, k pozastaveniu platnosti už vynesených rozsudkov a k opakovaniu súdnych konaní. Možno sa budú inšpirovať aj naši politici. Diplomati Spojených štátov, KLDR a Južnej Kórei sa stretli vo Švédsku. Rokovania boli podľa švédskeho ministra zahraničných vecí konštruktívne. Bielý dom v piatok oznámil, že vo februári sa uskutoční druhý summit Trumpa a Kim Jong-una. Nuž, asi začínam tušiť, prečo sa to lietadlo vrátilo z Mexika, kedysi obracané s pánom prezidentom. Počet vražd v Mexiku vlani prekonal rekord z roku 2017. V krajine zaznamenali 33 341 vražd. Rok predtým to bolo necelých 29 tisíc. No uznajte, po týchto informáciách by muselo byť naozaj zlé bez alkoholu. Ale je zaujímavé, že s pánom prezidentom mexický pán Kiska pil tekilu a vôbec sa nevyjadroval kriticky k takémuto stavu. Čo by som od neho, od filantropa, teda naozaj očakával? Poďme k zaujímavostiam. Políciu zaplavili na Slovensku stovky trestných oznámení na ešpezetky s číslom 88. To len tak pre zaujímavosť, o čom majú, akú majú policajti prácu. No a v Egypte, pre tých, ktorí beháte s duhovou vlajkou a holým zadkom po bratislavských uliciach a s nápisom Stop islamofóbii a pánovi Matovičovi tiež táto správa
určená ako je islám mierumilovný. V Egypte odsúdili na nútené práce moderátora, ktorý si do svojej relácie pozval homosexuála. Moderátor je podľa súdu vinný z podnecovania nemravnosti a pohrdania náboženstvom. Voči rozsudku sa ale ešte môže odvolať, takže určité demokratické princípy tam ešte sú. Predpoveď počasia. Skôr ako sa dozvieme, aké počasie nás čaká dnes, tak mapka Slovenského hydrometeorologického ústavu nám prezradí, ako to vyzerá práve v tejto chvíli na Slovensku. Pod mrakom je krajný západ, ale napríklad v Bratislave minus 5, minus 6 v Kuchyni a minus 8 v Piešťanoch. Minus 8 aj v Nitre, ale tam je takmer jasno. Minus 6 stupňov hlási Hurbanovo a polooblačno. Minus 8 Dudince, polooblačno. Minus 11,5 stupňa Priebiza, takmer jasno. Polooblačno v Žiline. Je minus 14 stupňov, minus 17,5 v tejto chvíli krátko po 9 v Liesku pri malej oblačnosti, malú oblačnosť hlási aj Sliač, minus 12 stupňov, minus 13 Chopok pri malej oblačnosti, minus 9 Lučenec, takisto malá oblačnosť, slnko svieti celkom slušne v Poprade, 13 stupňov pod nulou, 12 stupňov pod nulou Telgárd, minus 14,5 Prešov, malá oblačnosť, minus 11,5 Košice, minus 16,5 Kamenica nad Cirochou, minus 10 hlási Trebišov, tam je oblačno, ale jasno je napríklad v Stropkove pri minus 16 stupňoch, čiže celkom mrazivá noc a bude tak aj v nasledujúcich dňoch. Výstraha 2. stupňa platí aj naďalej, najmä pre severné okresy, pre Námestovo napríklad, ale aj Čadcu, takisto Stará Ľubovňa, Kežmarok, Poprad, Brezno okres, Liptovský Mikuláš, Ružomberok, kde je výstraha 2. stupňa, takmer celé stredné Slovensko, potom južné má výstrahu 1. stupňa, ako aj sever východného Slovenska, takže bude ďalšia mrazivá noc, ale to počasie je jasno až polojasno v nižších polohách, spočiatku miestami neskôr ojedinele mlá alebo zamračené nízkou oblačnosťou, môže sa vyskytnúť aj slabé sneženie. Denná teplota vystúpi na minus 4 až plus 1, na hore Hroní, v Žilinskom a Prešovskom kraji minus 8 až minus 4 stupne. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 9 stupňov a prevažne nám do toho bude fúkať len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ránko, už o malú chvíľku sa v dopoludne na Infovojne objaví Judita Lašáková. Mám na ňu také podstatné otázky, ja nevedomec právny, tak sa chcem opýtať, ako to je vlastne s tými únikmi informácií zo spisov, či to náhodou nie je trestné. Na tie domáce udalosti a domáce veci sa potom budem pýtať Romana Michelka, ktorý sa vyjadrí k aktuálnym udalostiam. No a k zahraničiu, tak konkrétne k Francúzsku, ale aj k tej zmluve medzi Nemeckom a Francúzskom sa budem pýtať nášho poslucháča Rastia, spolupracovníka z Francúzska, ktorý žije a pracuje vo Francúzsku, takže k tomu má oveľa bližšie. Nie len to, pripravené sú aj ďalšie veci, na ktoré sa teším a tešiť sa môžete aj vy a možno sa spoločne dozvieme niečo nové a poučné. Tak, ak máte otázky, pochopiteľne, alebo pripomienky k vysielaniu, že či chcete niečo ešte k tomu dodať, tak rano@infovojna.sk, to je tá mailová adresa, kam môžete písať. No a k tým včerajším veciam ešte jeden mail, ktorý prišiel dosť neskoro, ale predsa prišiel, bol dlhší, tak som sa rozhodol prečítať až dnes ráno. Písal Marian. Chaos, vyjadrenia politikov, jednoducho nemožno nazvať inak. Systémová a nesystémová opozícia, nestranický kandidát politickej strany, nezávislý, financovaný finančnými skupinami a do nekonečna. Čo vyjadrenie, oxymoron ako vyšitý, osoba volajúca po právnom štáte, sama porušuje už len základný morálny aspekt kandidatúry, keď už rok pred vyhlásením termínu volieb vedie oficiálnu predvolebnú kampaň. Osoba volajúca na jednej strane Slovensko prvé, jedným dýchom vyjadruje jeho roztopenie kdesi v európskom jadre a transatlantickej aliancii. Iný demokrat zas akémukoľvek oponentovi pricapí nálepku extrémistu. Ďalší, vyzdvihujúc kresťanské korene, volá po práve na slobodný výber prírodou daného pohlavia. Ale my Slováci sme také zvláštne tvory. Niečo robia, čo hovoria je podstatné. Všetci ako jeden chcú Slovákovi pomáhať, nikto z nich však slúžiť. Snáď až na jedného, ale voči tomu v jednom šíku stojí tak oficiálna, ako i v danom okamihu na moci len paberkujúca klika. Tak si človeče konečne vyber niekoho z nás, je jedno koho, len nie jeho. To chce zákon, poriadok, no a ty občan, to ty nepotrebuješ. Ďakujem Mariana za tento postrek k včerajšiemu vysielaniu. Ďakujem veľmi pekne. Takže môžete aj takéto maily písať, po prípade tipy do vysielania, za čo budem veľmi rád. Už o malú chvíľku teda Judita Ela, pozrieme sa na tie uniky informácií a veľmi som zvedavý, či to náhodou nie je trestné. Pekné dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom.
Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Správne reči o správnych veciach s Juditou L. Pekné dobré ránko vám všetkým. Áno, na linke už by mala vysieť Judita L. alebo Judita Lašáková, ak chcete. Pekné dobré ránko. Dobré ráno všetkým, ktorí počúvajú. Dobré ráno. Prečo som ťa oslovil, že teda, aby si mi pomohla? Vieš, ja som jednoduchý chlapec z ulice, nemám právne vzdelanie, podľa niektorých som úplne nevzdelaný hlupák. Tak ako nevzdelaný hlupák sa aj budem pýtať. A budem sa pýtať na veci, ktorými nás zamestnáva v posledných dňoch a týždňoch denní gen. A to sú teda úniky informácií z vyšetrovacieho spisu. Podozvedali sme sa, kto všetko teda s pani Žužovou komunikoval, namočený v tom Glváč. A ďalší zaujímavé je, ako sa informuje o Glváčovi, po prípade o Vanekovi, ale už o Lipšicovi, po prípade Kolárovi, ani tak nie, to je v poriadku. Ani o vydavateľovi denníka N sa nejak extra nepíše, ale o Glváčovi áno, aj o Vanekovi. Vanek prišiel teda o flek námestníka na generálnej prokuratúre, momentálne už pôsobí ako klasický prokurátor. Čiže z toho postu ho dali dole. A k tým únikom sa ja chcem opýtať. Teraz je jedno, hej, ľudia, akože, či to vynáša zo spisu ten alebo ten. Podľa môjho názoru obyčajného človeka z ulice, tí vyšetrovatelia, ktorí sú na polícii, majú určitú profesionálnu hrdosť a nebudú si kaziť vlastnú robotu. To je môj názor. Neviem, ako tvoj, Judita. Súhlasím. No, čiže, ale jedno teda, lebo sú podozrenia, že to vynáša niekto iný. To je teraz absolútne jedno, hej. Vypočujme, skôr ako sa ťa niečo opýtam, asi ešte vypočujeme názor Jana Baránka, politologa, ktorý teda sa zamýšľal pre portál Pravda teda, a hovoril k tým únikom. Poďme na to. My nevieme, čo je toto vlastne za spravodajské alebo aké hry, ako je možné, že tieto informácie sa pravidelne dostávajú von od vyšetrovateľov. Ako toto stav, aj keď sa teraz my o tom bavíme, ale ten stav je úplne nenormálny. Tu nás niekto zlyhal a teraz ja nehovorím, že len zlyhal ten, kto tie informácie púšťa, ale zlyhali aj všetci ho nadriadení, lebo je úplne nemysliteľné, aby my sme každý deň pomaly mali na stole takéto nové informácie. Ako je možné, že prichádza k takémuto masívnemu úniku informácií? To by ma naozaj zaujímalo, lebo je to samozrejme, že to je programová záležitosť, ale jednoducho padne komu padne, ale v tomto zmysle padne komu padne tak, že jednoducho tento únik by nemal byť. Podľa vás ten únik je účelový a ohrozuje aj nielen dôveryhodnosť parlamentu, ale aj nejakú bezpečnostnú situáciu? No zaiste, to sa nebavíme už o dôveryhodnosti parlamentu. Na budúce sa môže stať, že budeme vyšetrovať podozrenia z teroristického útoku. Alebo nejaký teroristický útok, nedaj Boh, ne, že by som si to želal. Ako keď my nevieme zabezpečiť, aby informácie neunikali, ako v budúcnosti zabezpečíme, aby informácie neunikali prípadným spojencom nejakých útočníkov. Však toto jednoducho ohrozuje samotnú podstatu tohto štátu. My nemôžeme predsa vyšetrovať kriminálny čin ani dvojnásobnú vraždu s tým, že u takto masívne unikajú informácie, lebo v budúcnosti môžeme napríklad tu prebehnúť teroristický útok, budeme ho vyšetrovať. A kde nájdeme istotu, že takto masívne nebudú unikať informácie z vyšetrovania teroristického útoku nejakým spojencom teroristov? Jednoducho nemáme zabezpečenie, aby ten systém bol hermeticky uzavrený, keď sa takéto vyšetrovanie deje. A to je zle. Toto je najhoršie z celej kauzy, najhoršie posolstvo je toto. Myslíte prokuratúru a myslíte políciu? Neviem, odkiaľ to uniká. Ja neviem, odkiaľ to uniká, ale myslím presne to, samozrejme. Ja neviem, odkiaľ to uniká. Čo hovoríš na komentár Jana Baránka? Judit? Haló? Haló? No. Pardon. No. Pardon. No. Pardon. Áno, aby som teda odpovedala na tvoju otázku. Ja sa s tým stotožňujem. Ono totiž to čisto hypoteticky. Áno? Áno, budeme sa veľmi hypoteticky baviť. Áno. Údajne.
údajne, hypoteticky tak. My nevieme, či informácie, ktoré sa my dozvedáme z novín, sú pravda. To je prvá vec. My nevieme, že či tie informácie, ktoré sú nám dennodenne servírované, či sú naozaj tým, za čo to redaktori tých novín vydávajú. Ale ak by sme čisto hypoteticky pripustili, že títo redaktori alebo títo novinári sa dostali k takto závažným informáciám, to si potom povieme potom, že čo znamená to rešeto, tak toto vynášanie informácií z živého spisu. A ak by sme pripustili tú hypotézu, že teda denní gen a Smečko si hovoril teraz naposledy, že vynášajú také veci, že utajený svedok a utajený svedok je Peter Todt. Tak ako odpadávam, pretože utajený svedok, on nie je utajený preto, aby sa k jeho osobe niekto dostal. Uvedomte si, že trestné právo ako také sa riadi rôznymi zákonmi. To, že trestný zákon a trestný poriadok predstavujú 90% toho, z čoho sa v trestnom práve vychádza, ešte neznamená, že my nemáme iné zákony, ktoré sa do toho trestného poriadku započítavajú. Trestného práva započítavajú. To, že trestný poriadok, to znamená zákon 301 z roku 2005, v paragrafoch od 127 po paragraf 140 hovorí o svedkoch, lebo tam máš potom utajený, chránený, ohrozený a korunný svedok. Pričom tu by som sa zastavila, lebo ten korunný svedok to je spolupracujúci páchateľ. Čiže ak má niekto status utajeného svedka, tak nie je spolupáchateľom žiadneho trestného činu. Toto ako zafixovať si do hlavy, hej? No, ale v paragrafe 136 odsek 1 trestného poriadku sa hovorí o podmienkach a postupe pri poskytovaní ochrany a pomoci ohrozenému svedkovi, chránenému svedkovi a ich blízkym osobám. Tam slovo o utajení nie je. Mm-hmm. Ale na to sa to je blanketová norma, ktorá odkazuje na iný zákon a ten zákon, to je zákon 256 z roku 1998 v znení neskorších predpisov, lebo však menil sa a ten je práve o ochrane svedkov. A tam máš, že návrh na zaradenie do programu ochrany svedkov, tak o tom rozhoduje komisia a tá je 5-členná. Dvoch členov tvoria zástupcovia z Ministerstva spravodlivosti, dvoch tvoria z Ministerstva vnútra a jeden z Generálnej prokuratúry. Ak sa táto komisia na tom nezhodne, že ten dotyčný bude mať status utajeného svedka, tak ho mať nebude. Ale ak sa už raz týchto 5 osôb dohodne a zhodne na tom, že tento človek bude zaradený do programu ochrany svedka, tak tam potom zlyhávajú, a čisto hypoteticky, hej, keby sme to, čo sme hovorili na začiatku, keby to boli naozaj živé úniky, tak tu je naozaj otázka, že to množstvo osôb, ktoré sa k tomu spisu dokážu dostať, je strašne veľa. Lenže ty si sa pýtal, že či by sa to dalo posudzovať ako marenie ako trestný čin marenia vyšetrovania. Toto ti ma zaujíma, lebo predsa len, ako z môjho laického pohľadu, stalo sa niečo, hej, vyšetrovatelia na tom pracujú. Samozrejme, pracujú s informáciami a keď sa tie informácie, ktoré sú zanesené v tom spise, dostanú von, tak v podstate ako keby im verejnosť pozerá, a nielen verejnosť, pozerá na prsty, že čo robia, akým smerom sa uberajú. No, len tu čiže by som aj, aj ten, ktorý má za nechtami, rozumieš, tiež vidí cez tie médiá do toho spisu. Či toto nie je trestné, veď to sú veci, ktoré by sa na verejnosť dostávať nemali. Toto je to, čo sa ťa chcem spýtať. No, takto. Trestný čin marenie vyšetrovania nie je. Existuje trestný čin marenia spravodlivosti. Čo s odretými ušami by sa to dalo pod to subsumovať, ale Ja by som to skôr dala pod marenie úlohy verejným činiteľom.
Pretože ten vyslovene a jasne hovorí o tom, že verejný činiteľ, ktorý pri výkone svojej právomoci z nedbanlivosti zmarí alebo podstatne sťaží splnenie dôležitej úlohy, potrestá sa odňatím slobody až na 2 roky. A toto, keď si zas prelistuješ ten trestný zákon dopredu a zistíš, že kto je verejný činiteľ, tak tam okrem poslancov a sudcov, ja neviem koho, je aj prokurátor, aj policajt. A potom máš ďalej, že kto sa na účely trestného zákona myslí ako policajt. Čiže tam ten okruh tých osôb je veľmi, veľmi, veľmi široký. Druhá vec je, že akým spôsobom sa človek, ktorý chce oznámiť trestnú činnosť alebo možnú trestnú činnosť, môže spoliehať, a to, presne toto hovoril pán Baraník, že ako sa on môže spoliehať na to, že u nás sa bude dodržovať litera zákona. Pretože ak ja sa rozhodnem, že teda podám trestné oznámenie a bude to mať taký efekt, že nakoniec si ja sama privodím trestné stíhanie, tak ako neviem, či je v takomto prípade naša prokuratúra a náš policajný celý zbor v poriadku. Pretože už som počula aj také bludy, že jednoducho prídeš na políciu, dáš trestné oznámenie na svojho suseda a zavolajú si na druhý deň suseda a policajt povie, že no, viete, včera tu bol váš suseda, povedal na vás toto a toto. A ten sused ťa navštívi. A vybaví si to s tebou. A ty to trestné oznámenie stiahneš. Už aj takéto som počula. Chápeš, kde to celé jednoducho... Lebo vieš veľmi dobre, aký je môj prístup k mainstreamovým médiám, alebo teda respektíve k tým médiám, ktoré o sebe tvrdia, že sú mainstreamové. Mienkotvorné, pozor. Áno. Mať informáciu nejakú, to je pre novinára zlato. A on túto informáciu chce zverejniť. To, že dotyčný novinár, novinárka, alebo vyberte si z tých gender 27 pohlaví, čo chcete, toto zverejní, je jedna vec. Druhá vec je motív tejto osoby. A keby som sa veľce chcela pohrabať v trestnom zákone, tak by som možno aj niečo našla. Ale unikanie zo spisu, zo živého spisu a privodenie, a teraz sa nebavíme len o nejakom utajnom svedkovi, ktorýkoľvek svedok, ktorý bol vypovedať, aby napomohol spravodlivosti a spravodlivému potrestaniu páchateľov trestného činu, je vystavený dehonestácii, útokom, narušovaním jeho základných ľudských práv. A zase sme tam, kde sme boli. Čiže mala by byť určitá etika, a tak ako si to správne povedal, že v tom policajnom zbore pravdepodobne asi títo chalani vedia, čo robia a od nich to neodchádza, ale porušovať základné princípy prípravného konania, tak ako ja naozaj si myslím, že toto nebude dobré pre budúcnosť, pretože nikto nepôjde pomáhať polícii a vypovedať. Pretože nech sa každý zamyslí láskavo nad tým, že podľa paragrafu 139 trestného zákona chránenou osobou je aj svedok. Obyčajný, nie utajený, chránený, chápeš? Svedok. Svedok ako taký. A to, že má niekto status utajeného svedka, to sme si povedali, že aký je tam teda ten proces, ale toto nie len, že odporuje morálke a etike a základným princípom a základným zásadám. Toto má také ďalekosiahle dôsledky, že ja sa bojím, že v najbližšej dobe budeme mať nejaký zákon, ktorý bude zase nejaký lex specialis, lebo osoba nejaká je toxická, tak na ňu urobíme zákon.
už sme to videli, ústava sa tak menila niekoľkokrát, lebo si niekto zmyslel, že no tak toto zmeníme. Toto sú vážne veci, naozaj vážne. Naozaj vážne, pretože v pozícii svedka môže byť hocikto z nás, kedykoľvek. A rada by som upozornila na to, že rozdiel medzi výpoveďou obžalovaného, obvineného podozrivého, to je úplne jedno, lebo tam sú 4 fázy, hej, máš najskôr je človek podozrivý, potom je obvinený, potom je obžalovaný a potom je odsúdený, ak teda došlo k odsudzujúcemu rozsudku. Ale rozdiel medzi výpoveďou obžalovaného a svedka je v tom, že obžalovaný môže klamať. To je normálna stratégia. On môže klamať. Svedok musí vypovedať pravdu. Ale tiež môže klamať. Nemôže. Ať on nemôže, pretože v tom momente si privodí trestné stíhanie. V tom momente. Krivá výpoveď. Chápeš? Krivá výpoveď svedka. To je normálny trestný čin a jednoducho tá osoba, samozrejme, že ak to robila vedome a tak ďalej, tak jednoducho ona si privodí trestné stíhanie. Ale obžalovaný môže klamať a bájky, rozprávať, čo chce. A toto je ten rozdiel. Čiže vy, keď sa dostanete do pozícii svedka, ešte raz, a to platí o tebe, o mne, o hocikom, dokonca už mladiství môžu mať pozíciu svedka. Tam sú potom iné tie výsluchové, tie dôkazné prostriedky, ale to je jedno. Ale tu sa bavíme o tom, že či my v budúcnosti niekedy sa dostaneme do takej pozície, že budeme musieť vypovedať pravdu, nič len pravdu, to sa dostane do spisu a niekto nás kvôli tomu zmláti, alebo zmláti nášho syna, alebo našu dcéru, alebo ja neviem koho. Ako to, čo si dovolila aj Národná rada, keď zavesila životopisy kandidátov na ústavných sudcov s adresami, preboha, tam sú sudcovia, niektorí, ktorí tam sú. Sú normálne na stránke Národnej rady Slovenskej republiky zavesené trvalé bydliska tých sudcov. Ja sa pýtam, že či v tomto štáte úradníci, ktorí za to berú plat, sú pri zmysloch. A toto sa odzrkadluje aj v tom, na čo narážal aj Baránik a to, čo hovoríme aj my teraz dvaja, lebo čisto hypoteticky sa bavíme o tých uniknutých informáciách. Kto tým, čo sleduje? Mňa by to veľmi zaujímalo. Pretože ak ide o dehonestáciu určitej osoby, tak sa treba opýtať, že prečo? To je otázka, že prečo. Teraz mi napadla taká jedna vec, že dobre, nevieme, uvažujeme čisto hypoteticky, odkiaľ sú tie úniky. Možno by niekoho napadlo, že ten únik je z prostredia polície, ale s určitým účelom. Odkloniť pozornosť od vyšetrovania a od stopy, ktorá je horúca, po ktorej idú. Teda odkloniť nielen novinárov, ale aj ľudí, alebo podozrivých, alebo tých, čo ešte sú vonku a majú s tým niečo spoločné, aby išli do takého pokoja. A keď sa riešia takéto veci, tak nás sa to netýka. Je možná aj táto vec, i keď sa mi to ako si neviem. Nie. Nie, ani mne sa to nezdá, pretože ono to síce nie je presne to, že na ne práve nemôže vzniknúť právo, ale ty nemôžeš použiť prostriedky, ktoré sú protiprávne na to, aby si niečo vyriešil. To je nemožné. Nemožné, no. Bájim, lebo zase mi bude vytknuté, že som v ideálnom svete, ale to je presne to, o čom hovorím vždy. Nie teória sa má prispôsobiť praxi, ale prax sa musí prispôsobiť teórii. Katastrofou je to, čo povedal doktor Harabín, keď povedal, že od 89. som nevidel takto procesne spracovaný spis. No, treba si pripomenúť, že doktor Štefan Harabín rozhodoval o vzati do väzby ľudí, ktorí boli zadržaní v súvislosti s vraždou Jána Kuciaka. Áno, to myšlo odvolené, hej. Áno, a on vlastne predsedal tomu senátu a on ho sa naozaj vyjadol, že takto pripravený spis nevidel od 89., že by bola radosť pracovať, keby takéto spisy pristávajú sudcom na stôl ako štandardne. Tak, ale to keď sa zamyslíš nad tým, to je katastrofa. Ako ja chápem, ja naozaj chápem a naozaj sa stala veľká tragédia.
ako dvaja mladí ľudia zomreli alebo boli zabití, zavraždení. Ale toto neboli jediní dvaja ľudia, ktorí boli na území Slovenska zabití, zavraždení. Ako je možné, že len tento spis, len nechcem nikomu krivdiť, hej, zase nie každý spis si pozrel Štefan Harabín, aby to mohol povedať, lebo tak spisov je niekoľko stoviek. Ale ako je možné, že toto vyzdvihol, toto by mala byť samozrejmosť. To, rovnako ako hoci, ktorý úradník, alebo hoci, aj ty ideš do roboty preto, aby si svoju prácu, za ktorú si platený, odviedol. A spravil ju poriadne. Ty máš podstatne väčšiu voľnosť, lebo ty si vo svojom na svojom pracovisku môžeš robiť veci podľa svojho uváženia, ale policajti sú viazaní zákonmi. A teraz, je to pre nich jednoduchšie alebo ťažšie? Však oni majú pre Boha pred sebou návod. Tak pre nich by to malo byť jednoduchšie ako pre teba, že čo budem zajtra vysielať, keď Danko nemá onu túto tlačovku. Hej? Lebo vtedy máš vystarané. Áno. Ale toto sú pre mňa, nie, toto je vážne, toto je pre mňa záhada, a záhada je pre mňa aj to, že generálny prokurátor, to som sa chcel opýtať, generálny prokurátor, ktorý už raz nabehol a povedal, že tu sa má končiť všetko, hej, potom bolo chvíľu ticho, ako to, že nekoná, alebo je tu možnosť, že koná potichu, a potom sa budeme veľce diviť. Ja neviem. Ja naozaj neviem. Fakt netuším. Tu išlo o to zamyslenie, že sa tu nám tu dejú takéto veci, vynášajú sa zo živého spisu veci, a ja ako laik som sa chcel spýtať, či to náhodou nie je trestné, lebo mne to pripadá, že toto by sa diať nemalo. Hej? Naozaj, keby to chytil dobrý prokurátor do rúk, tak by si to tam vedel pospájať, len hovorím ti, že jednoducho ty nemôžeš. A tuto platí to, trestný čin len taký, ktorý je v trestnom zákone. Ty ten trestný zákon nemôžeš na silu naťahovať. Čiže keď tá skutková podstata nezodpovedá tomu, čo sa aký skutok bol, tak potom ide tá zázračná formulka, skutok sa nestal. Ale to je presne napísané v trestnom, v tých trestných zákonoch. Chápeš? Tam je vyslovene napísané v trestnom poriadku 197, 9, neviem, skutok sa nestal. A preto je možné zastaviť trestné stíhanie. Ale nemôžeš naťahovať a vymýšľať si nejaký trestný čin, to sa nedá. To nie je možné. Hej? Ale celé to konanie, trestné konanie sa skladá z dvoch častí. Máš predsúdne konanie a potom máš konanie pred súdom. A to predsúdne konanie má tiež dve fázy. Prvá je postup pred začatím trestného stíhania a druhá je prípravné konanie. A to prípravné konanie musí byť čisté. To je presne to, čo sme hovorili pred chvíľou, že jednoducho tam musia ísť presne podľa trestného poriadku, presne podľa zákonov, všetko, aby to trestné konanie, to prípravné konanie zodpovedalo tomu, aby keď to v najbližšej fáze, ktorá je preskúmanie obžaloby, chytí ten samosudca alebo sudca do rúk, tak na základe tých zistení rozhodol. Alebo aj prokurátor, chápeš? On nechá to na policajtov, príde to prokurátorovi, prokurátor si to pozrie, a výborne urobená robota, dobre, vznesiem obžalobu. Teda, áno, obvinenie voči určitej osobe, a potom sa ide. Totižto obžaloba, z obvineného sa obžalovaný stáva vypísaním termínu hlavného pojednávania. Hej? Čiže tá predpríprava tých policajtov, to je mravenčia robota, to je strašne veľa úkonov, naozaj strašne veľa, bez ohľadu na to, že tam sú potom aj kriminalistické veci, ktoré by mal každý jeden policajt ovládať. Pretože práve kriminalistika slúži na to, aby sa objasňovali určité zákonitosti vzniku, zániku, vyhľadávania, zaisťovania a využívania kriminalistických stôp. Teraz tu nepôjdeme do toho, že trasológia, mechanoskopia, odorológia a konfrontácia, rekognícia, to sú tak špecifické pojmy,
jednak kriminalistické a jednak trestné, z trestného práva, čiže kriminalistika je súčasť trestného práva, že jednoducho toto by mal každý jeden policajt ovládať. Každý jeden. Už ja fakt nechcem od tých policajtov, aby vedeli, že balistika existuje, neviem, vnútorná, prechodová, vonkajšia, terminálna a, prenatálna. Aj, no, nenávidela som ten predmet. Ako keby mi povedali v prvom ročníku, že sa mám učiť technické veci, tak ja si to zabalím v prvom ročníku. Dali nám to veľce múdro v piatom. Ale to sú hovorím, to už sú špecifické pojmy, ale na to sú potom znalci, chápeš? A ten policajt, keď príde do kontaktu s nejakým s nejakou takouto otázkou, tak on presne vie, respektíve by mal vedieť, na koho sa obrátiť. Čiže a tu, keď toto počuješ, tak tu to máš, že jak strašne moc sa tie nožnice otvárajú, že odkiaľ odvšadiaľ môžu tie úniky informácií byť. Ale musí byť aj policajný riaditeľ. Pozdravujeme pána Lučanského. Ja som si sľubovala naozaj veľmi veľa od neho. Hlavne kvôli 90. rokom. Že on tomu to zamedzí. On sa snaží, hej, zmenší skupinu a jedno s druhým, a takto sa má proti tomu bojovať. Preboha ja robotu, ktorú by malo robiť 40 policajtov, hodím na plecia 20, lebo ako 40-ke neustrážim, že odkiaľ idú, odchádzajú informácie. Dobre, toto je pritiahnuté za vlasy. Dobre, ale tiež tomu kroku nerozumiem, pretože zmenšil tú skupinu na 20 ľudí a tu na nám tie informácie utekajú ďalej. Hej, treba povedať ale jednu vec, že nahliadnúť do spisu môže kto? Okrem vyšetrovateľov, samozrejme. Kto môže všetko nahliadnúť do spisu? No, keďže viem, na čo sa konkrétne pýtaš, tak nebudeme tu rozvádzať všetky osoby. Prejdeme na obete. Prejdeme rovno na obete trestných činov, pretože to zase Slovenská republika preberala smernicu Európskej únie a zdá sa, že veľmi kvalitne, však áno. Pozdravujem našich zákonodarcov. Ono totiž to smernica o obetiach trestných činov musela byť prevzatá a my máme zákon o obetiach trestných činov. A tento zákon v paragrafe 2, odsek 1, pododsek 2, hovorí o tom, kto je obeť. Za obeť sa totiž to podľa tohto zákona rozumie aj príbuzný v priamom rade. Čiže matka, syn, brat, manžel. Áno, rodičia a súrodenci. No. Súrodenec je teda ďalší. Tak, príbuzný v priamom rade, osvojiteľ, osvojenec, súrodenec, manžel a osoba, ktorá žila v čase smrti spoločnej domácnosti. Blabla. A tento zákon hovorí aj vo svojom paragrafe 4 o práve na informáciách. Odsek 1, počúvaj, obeť má v rozsahu ustanovenom zákonom právo na prístup k informáciám, ktoré sa týkajú veci, v ktorej je obeťou. Informácie sa obeti poskytujú pre ňu zrozumiteľným spôsobom v ústnej forme alebo písomnej forme. To si neviem, ako si to vykladajú niektorí, že tam prídu a no dajte mi spis, ja si to celé pozriem. Nie, môj zlatý. Čiže chápeš, tam mohlo dôjsť k pochybeniu, lebo médiá, a to je úplne jedno, ktoré, médiá vyvíjali taký tlak na policajtov a aj na prokuratúru, že jednoducho si to chalani a baby mohli vysvetliť strašne naširoko, že ježiš, radšej im dáme všetko, lebo nás obvinia z toho, že im nechceme, že im neposkytujeme to právo na informácie. Čiže zase verejná mienka, čo je zakázané, verejná mienka ovplyvnila prácu policajtov a teraz už vieš, teraz už čo? Čo budeš hasiť, keď už oheň ti všetko spálil? To je zase to, že jednoducho sa nenašiel. Niekto, kto povedal, a koniec. A tu sa nebudeme o tom vybavovať. Na toto máš právo, tu máš výpisky, ale celý spis ti neukážeme. Ako o tom zákon nehovorí. Zákon o obetiach nehovorí o tom, že obeť
má právo na informácie do úplnej hĺbky spisu. To v žiadnom prípade. Čiže pochybenie nastalo už v zárodku, ak teda hypoteticky pripustíme, že sú to úniky zo živého spisu a že tie informácie, ktoré tu kolujú, sú pravdivé. To sa stalo už v zárodku a teraz je to ťažké uhasiť. Nie len uhasiť, keby len to. Ale ďalšia vec je, že nie len tá obeť, ale aj právny zástupca tej obete. Samozrejme, lebo áno, prepáč, áno, samozrejme, lebo aj tá obeť má právo na právneho zástupcu. To je zase ďalšie. To tiež upravuje ten zákon a tam máš vyslovene napísanú, že právo na právnu pomoc. Čiže čisto hypoteticky to zhrnieme, čisto hypoteticky sme sa dostali k tomu, že áno, tie úniky tu sú. Nevieme, odkiaľ prichádzajú tie úniky, či náhodou niekto nezneužíva tie úniky na svoje ciele. To tiež ešte nevieme, to sa možno dozvieme. O tých únikoch, ale respektíve o informáciách bude zaujímavá debata aj zajtra v dopoludní na Infovojne, keď bude hosťom Peter Todt, ktorý je teda na tých stránkach tiež označovaný ako jeden z tých, ktorí s tým majú niečo spoločné, podá svoje vysvetlenie, na čo sa veľmi teším a teda mám pripravené otázky, ktoré sa mu možno nebudú páčiť a koniec koncov aj poslucháči dopoludnia na Infovojne a Rádia Infovojna aj oni môžu klásť otázky. Čiže čisto hypoteticky môžeme to uzavrieť, že áno, sú tu úniky, sú možné určité smery, odkiaľ to uniká. Otázne ale je, komu to vyhovuje, v čí prospech sa tie úniky zverejňujú. Mne je to veľmi, naozaj veľmi záhada a ja by som naozaj poprosila poslucháčov, aby sme sa nedopúšťali rovnakej chyby alebo rovnakého správania, ako sa dopúšťajú mainstreamové médiá. My nevieme. My naozaj nevieme. Tí, ktorí vedia, majú ten spis v rukách. Alebo poprípade tie osoby, ktoré s tým nejako prichádzajú do kontaktu. My nevieme. My nesmieme ani nikoho obviniť. Ja by som z fleku by som ti tu urobila pavúk, že určitý dotyčný, akým spôsobom je prepojený na rôzne osoby a že jedno meno vyskakuje vždy a za každým. Ale vždy a za každým. Ale nechcem sa dopustiť krivého obvinenia. Napriek tomu, a teda neviem, či počúvajú, ale napriek tomu, čo sa už stalo a čo už všetko uniklo, neuniklo, či je to pravda, napriek tomu chcem veriť tomu, že si policajti, celý policajný zbor, vyšetrovatelia aj prokurátori budú odvádzať prácu dobre. To znamená, že nechajme to obvinenie na úniky zo živého spisu na nich a možno budeme prekvapení. Ale nesúďme, pretože aj podľa ústavy Slovenskej republiky jedine sudca môže súdiť. A každý, opakujem, každý je nevinný. A nech sa vám to páči alebo nie, nevinný je aj Kočner. O tom, či Kočner je alebo nie je vinný, o tom rozhoduje súd. A iba právoplatným vynesením odsudzujúceho rozsudku sa Kočner stane vinným. On je ešte stále nevinný. A toto si treba uvedomiť. Tá prezumpcia neviny platí. Zbytočne je Kočner podozrivý, obvinený, aj obžalovaný, keď bude. On je stále nevinný. Toto sú základné pojmy trestného práva. A takto sa treba na to pozerať. Čiže ešte raz poprosím, nikoho neobviňujme, nech si policajti a teda orgány činné v trestnom konaní vykonajú svoju prácu. Odkazujem im, že právo na informácie sa nemusí vykladať až tak extenzívne, to znamená rozširujúco, kľudne reštriktívne, pretože tam treba potom pozerať na základné práva iných osôb. Tak, zhrnuté to máme. Ty ešte sa ťa s tebou lúčiť nebudem, pretože ešte sa objavíš o vysielaní dopoludní dnes. A ešte máme jednu tému. Áno, máme testy. Len v krátkosti, po 11. čo bude tá téma, ktorú rozoberieme? Zahráme sa na rádio, no nie pesnička na želanie, ale článok ústavy na želanie. Tak tým, že Peťo z Námestova položil tú otázku ešte v lani,
ešte v lani, tak sa skúsime povenovať tomu článku 4, pretože tam to tiež bolo menené, sú tam určité veci, ktoré by sme si mohli povedať, tak pozrieme sa na to po tej 11. Dobre, takže zatiaľ ti ďakujem, budeme sa samozrejme ešte počuť, medzi tým, ako sa ozve Judita, ešte dvoch respondentov na linke. O malú chvíľku Roman Michielko, s ktorým sa pozrieme na tie domáce udalosti a možno sa aj zasmejeme. Smiať sa určite nebudeme pri Rastovi, ktorý bude volať z Francúzska a v krátkosti nám zrnie udalosti, ktoré sa týkali 10. sobotného protestu žltých hviezd vo Francúzsku, ale aj zmluvy medzi Nemeckom a Francúzskom, no a potom už Judita L, ale pripravený mám aj možno vydá čas komentár slobodného výberu k ruskému znižovaniu zahraničného dlhu. Sú sankcie a oni to znížili o 12-14%. Ako je to možné? Veď ešte v roku 2015-14, kedy sa zaviedli sankcie, tak mnohí politológovia hovorili, že ten obor na hlinených nohách do roka alebo do dvoch úplne padne a zruína, spadne na hubu a už tu nebude. Žiaľ, situácia iná. A portál slobodného výberu sa venuje práve tomuto a bude sa nám snažiť to vysvetliť. Takže toto vás ešte čaká. Judit, budem hrať Karola Duchoňa prekvapujúco. Ďakujem. A predstav si, jak som si pozeral tie jeho pesničky, on mal celkom záľubu v menách ženských, až tri som našiel, že Ľubica, Mária, Elena. Juditu som nenašiel, ale tak nie je. On už nenaspieva. No, takže budeme sa teda počuť. Ešte niečo by som k tomu Rastovi z Francúzska. Pamätáš si, ak si hovoril, že Francúzi čakali na to, že to vyhnie? A ja som sa ťa vtedy spýtala, že vo Francúzsku? No aj o tom bude reč. Ďakujem veľmi pekne. A o malú chvíľku, lebo to tu letí ako nás v lete na bicykli. O malú chvíľku sa budeme počuť, viete, cez hodinku. To tak ubehne vždy v tom štúdiu. Pekne dobré ráno. Komentáre domácich a zahraničných udalostí s Romanom Michielkom. Nájsť si okno, do ktorého by sa mohol Roman Michielko vtesnať pri množstve svojich povinností a aktivít, tak to niekedy býva naozaj održku, ako sa hovorí za riekou Moravou, ale predsa sa len podarilo na krátky čas ho pripojiť na linku, aby nám vysvetlil určité veci, ktoré sa dejú na našej mediálnej scéne politickej. Pekné dobré ráno, Roman. Takisto tebe aj poslucháčom. Dobré ránko ti prajem, predsa sa len podarilo nájsť to okienko. Síce kratučke, ale myslím si, že tie informácie, ktoré budú padať vo vysielaní, budú celkom výživné. Začneme tým, kde sme skončili s Juditou, teda o tom úniku informácií, do ktorého sa namočil aj Glváč, ktorý si údajne písal so Žužovou. Mal by sa vraj pred kamery postaviť a vysvetliť teda to svoje počínanie. Čo je ale zarážajúce, že aj viacerí ďalší sú do toho namočení. O niektorých ešte ani nevieme, ale napríklad tak veľmi sa o vydavateľovi denníka nepíše. Tam len jeden článok, čo som videl o doktorovi Lipšicovi. Takisto nie, aj keď teda priznal tú komunikáciu. Ale tichučko, po píšine, dôležitý sú Vanek, Glváč a tak ďalej. Čo to podľa teba znamená? No to je najesenciálnejší príklad dvojitých kilometrov, lebo toto ani hádam nie je možné. Taký ďalší známy výtečník je Droba, bratislavský župan. Ja by som sa rád spýtal Matoviča, keď jeho výzva je, aby odstúpil. Čo sa týka Lukáša Filu, on zverejnil kompletnú v podstate komunikáciu, teda ak to je kompletná, lebo to zase neviem, a tá je relatívne nevinná, tam rieši, že je hudobník a kde hrajú aké koncerty, ako Corbin Dallas a tak, a v podstate je to nevinná, ak je to jediná ich komunikácia. Či išli aj do nejakých intimností, to už ťažko povedať, ale každopádne, ako včera tuším aj Andor Šandor, bývalý šéf kontrarozviedky vojenskej, hovoril, že ako sú to veci, ktoré môžu mu riešiť partnerské vzťahy, lebo zverných nebude, ale ako bezpečnosť štátu a nič podobné nebolo ohrozené pri tejto komunikácii. A samozrejme, ako schytal za to neskutočné kvanta zomri, oblúda, cynická, a teda ako včera Smečko dalo taký, ja neviem, 40 rôznych citátov. Pre mňa je oveľa podstatnejšia iná vec, a to keď som pozeral na telo s Kovačičom, tam boli screenshoty v podstate ich komunikácie. Jak je možné takýto brutálny únik informácií a pravdepodobne cielený. Ako nechcem sa zastávať Glváča v žiadnom prípade, ako ja si myslím, že
on spolu s Richterom by mali pomaličky odísť z politiky, lebo to sú osoby, ktorí kedykoľvek môžu vybuchnúť a majú toho za ušami dosť. Ale tá neskutočná asymetria ma skutočne zaráža, lebo tak bol by som chcieť, prečo nedávali drobové ako SMS-ky alebo čety. Je to, akože toto je najkrajší prípad dvojitých kilometrov. To sa nedá inak povedať aj. To zaráža aj mňa a ešte je otázne, že čo všetko sa prevalí, ale k tomu prídeme až k tomu, keď k tomu príde, lebo sa šuška všeličo sa šuška. Čo sa ale nešušká a čo je teda vec, ktorá je už známa, Veronika Remišová nám teda oznámila, že nebude kandidovať, lebo že teda ona prišla na Slovensko preto, aby očistila Slovensko od korupcie, aby Slovensko bolo transparentné, a pritom som sa bavím na tom, ako funguje strana Oľano, keď ani verejnosť netuší, kto všetko je členom strany. Najprv boli 4, teraz sú 13. Dokonca ani Veronika Remišová netuší, kto je v skutočnosti členom dobre strany. Dobre utajení členovia. No. Dobre utajení. Čiže to je tiež taký oxymoron, hej, že vyhlasuje, že chce, aby transparentné a nekorupčné Slovensko, pritom jej šéfino bol namočený do strašne veľa kauz. Tá povestná daňová kauza, hej, doklady sa zrazu našli kdesi na povale u babičky, či čo to bolo. Čiže to, čo to mi príde také, ja neviem, ale ako môže niekto toto žrať Matovičovi a jeho cháske, tak to mi hlava neberie. Tak, no, samozrejme, ešte deň predtým dal na Facebook taký prihlúplý odkaz, ako keby, že teda avizoval na nasledujúci deň tlačovku Remišovej, vydávajúc nádej, že tam oznámi svoju kandidatúru, z ktorej nakoniec nič nebolo. Takže ako neviem, samozrejme viem o tom, že bola nalomená, že veľmi dlho rozmýšľala, aj on rozmýšľal, či on pôjde, či nepôjde, či pôjde on, či pôjde ona a tak. A teraz samozrejme sú aj tlaky obrovské na tých tzv. Konzervatívnych kresťanov, že budú trieštiť sily a že nepôjde proti Mikloškovi a podobne. Ona si asi vyhodnotila, že začínať kampaň takto neskoro v podstate asi nemá veľkú šancu. Navyše potom bude možno mať čierneho Petra v rukách, že kvôli jej vstupu do kampane sa nejaký kvázi slušný kandidát nedostal do druhého kola a potom budú, že aká bola egoistka. Tak skrátka nestojí to za to. Miera šanca, že by uhrala druhé kolo alebo nedaj Bože vyhrala, je relatívne veľmi malá. Ona by mala šancu iba vtedy, ak by bola spoločná kandidátka všetkých opozičných síl, čo zjavne už nebude. Mm-hmm. No a akože, na rozdiel od Matoviča, istá miera racionality asi nechýba, takže zbytočne ísť vopred prehraného boja v podstate nepotrebuje. A ona akože isté má isté ego, ale ako proti Matovičovi sa nedá. A za 5 minút slávy, ktoré by strávila v nejakých diskusných reláciách, jej to nestojí. A ešte otázne, ako by v tých diskusných reláciách obstála. Aj u nás na stránke vyšiel článok Zuzany Lipovej s názvom Remišová odmietla byť Procházkom v sukni. Že evidentne by možno ona aj tak dopadla, ako Procházka dopadol. Či už v tých prezidentských voľbách, alebo v tých voľbách do parlamentu. Ja na jedno sa ťa chcem spýtať, lebo toto už s niečím hraničí. Ja som to strihal tú tlačovku, kedy teda ohlásila odstúpenie. Nedopočúval som to dokonca, mea culpa. Stala sa jedna vec, že Matovič tam bol opretý niekde o stenu na tej tlačovke a dokonca kládol otázky. On položil otázku Remišovej. Toto... Schizofrenia. On je jedenkrát politik, potom je novinár, akože všetko. Potom je podnikateľ, potom je daňový podvodník, potom je zase bojovník proti korupcii, skrátka. No ako... Včera som počul, že 92% ľudí pokladá Matoviča za psychicky chorého, tak toto je jeden zo symptómov. No, tak ako, a potom viem, že dokonca začali daňoví prívrženci ho bombardovať, že to tako, že čo, že ako politik sa pýta političky, že čo, ako má dvojedinú úlohu. A on teda napísal, teda niekto vysmolil na tlačovom Oľana, že v podstate Remišová je politička a ona sa rozhodne, či bude aj politikovi odpovedať, alebo iba novinárom.
a že niektorým novinárom ani nebude, no tak ako, ja neviem, tak by som povedal, koho ešte môže Matovič prekvapiť, mňa už ničím skutočne, ja už som pri ňom zvyknutý na všetko možné a ako, myslím si, že už ide teraz dolu vodou a čím skôr si to, čím viac ľudí uvedomí, tak tým lepšie, tuším, že posledný prieskum mal niečo nad 7%, čiže od 11 to už je poriadny úpadok a Boh dá, bude pod 5 a tým pádom akože tento problém sa vyrieši. Mm-hmm. Poďme k ďalšej veci, aby sme stihli všetko, čo sme si nachystali. Ja som pozeral v nedeľu tú debatu na TA3 a pozeral. Ďakujem Mirovi, ktorý ho pozeral a upozornil ma na niektoré časti, Miro L, kedy mi to pekne nasekal. Ďakujem za spoluprácu, ale miestami som nevychádzal z údivu z niektorých vyjadrení našich pánov demokratických opozičníkov. Dokonca Hlina vytiahol, že tu existuje dve opozície, systémová a antisystémová. Jednoducho z toho mi prichádzalo z tej celej debaty určitá panika. Nevedia sa dohodnúť ani na kandidátovi spoločnom, keď už tam sedeli. A ako sa budú chcieť dohodnúť, keď budú sedieť vo vláde? Dokonca dnes sa mali stretnúť na obede Mistrík Čaputová aj s Oľanom. Mal tam prísť aj Mikloško. Ďakujem Tušeniu Tieňa, ktorý mi poslal, že Mikloško tam nepríde a odstúpiť sa nechystá. Čiže idú variť, kto bude ten kandidát tej demokratickej opozície. Je tá panika, ktorú vidíme v demokratickej opozícii, ktorá navonok mi to príde, že tá panika je neskutočná. Je ale naozaj reálna medzi nimi? No, reálna je v tom zmysle, že skutočne za istých okolností hrozí, že v druhom kole bude Harabín a Ševčovič, čo je pre nich akože peklo najhrubšieho zrna. Ale tam treba jasne povedať, že to nie je preto, že by ako kvalita Mistríka bola excelentná. Jednoducho to je, dali partiové zboží do usudia a potom sa čudujú, že sa nechytá. Jednoducho predstava, že mechanicky podľa mňa značnú časť hlasov, ak by, čo nepredpokladám, Čaputová odstúpila, by získala skôr Ševčovič, lebo v podstate Mistrík je aj pre mnohých tých takých liberálno-ľavicových nie až celkom fajn, lebo on je tvrdý pravičák a teda verný syn Sulíka, takže bratislavská kaverň ho zas až tak nežerie. Nehovoriac o tom, že mal zopár veľmi ťažkých a hlúpých vyjadrení, jednak teda, že bude prezidentom opozície a opozičných voličov, čiže ostentatívne odpaľuje skoro polovicu obyvateľstva. Jednak teda jeho retorické schopnosti, prázdnota a potom aj to prerieknutie, kedy povedal, že sa ale absolútne nehodí na politiku, no môžeme podpísať. Čiže v podstate jeho náskok napriek obrovským prostriedkom, keď si zoberieme pomer cena výkon, tak je to nonsens. No a potom veľa ľudí popudzuje aj tá jeho bohorovnosť, alebo ten jeho extrémne arogantný nápad, že on má byť ten prvý, lebo možno v niektorých pochybných prieskumoch o 1-2-3% je pred niekým iným. A teda oni v rámci neviem čoho sa majú zdať. No a ďalšia vec je, že tak mnohí dokonca aj v denníku N, tak už im to ide cez krk a hovoria, ale však pre Boha, nakoniec ten Ševčovič by pre nás nebol až také peklo, však to není, že Kotleba s Harabinom, že teda musíme všetko urobiť, lebo koniec sveta, akože amen tma, ale však akože v podstate je nepovedané aj pre opozičných politikov, povedzme, že niektorých smerakov a tak je v podstate Ševčovič a Mistrík vlastne bledomodrom to isté. Čiže to je chore. Mobilizovať akože absolútne peklo rovná sa Ševčovič, to sa im nejednoducho nedarí. V tomto zmysle bol Fico ťah celkom rozumný, pretože rozbil alebo otupil mobilizačný akcent. Hej, keď minulé kandidoval Fico, tak hoci kto sa dostal do rokola, by to dal, lebo Fico, hej. Ale teraz to tak nebude, jednoducho. Teraz mnohí v podstate, napríklad Harabinovi voliči, majú takmer jedno, že či to bude Ševčovič, alebo Mistrík, lebo pre nich je to tiež skoro to isté. Čiže v tomto je veľký problém, no a tak
veľa peňazí do toho dal, ego sa mu zuhrialo, už mu jeho známi hovorili pán prezident sem, pán prezident tam, no a nakoniec s tým prezidentom vôbec nemusí byť, tak toho ako veľmi škrie. Otázka je, prečo by mu mali títo pomáhať, pre Boha prečo, ja nechápem. A on to tiež ešte nepochopil, ale myslí si, že neviem, že povie bu, Ševčovič, Ježiš Mária, strašné, no musíte ísť, aby som len ja bol. No ja dúfam, že nemusia. No, tá tlačovka, ktorú mal po oznámení Ševčoviča, že kandiduje, tak bol dosť nervózny a pripadal mi ako urazená stará dievka, že to tak, že čo, no, Smer sa rozhodol, Ježiš. Ako, a čo keď sa rozhodol? Tak sa rozhodol. Koniec koncov Smer sa rozhodol, hej. Ševčovič hovorí, že kandiduje s podporou Smeru, to je zlé. Ako nezávislý. Ako nezávislý, ale to, že Mistrík s podporou Sasky, od ktorej takisto dostal prachy, a s podporou pána Zesetu kandiduje a tvári sa ako nezávislý, tak to je tiež v poriadku. Ja som to včera hovoril. Keby vyhlásim ja kandidatúru, ľudia, ak ma chcete za prezidenta, prosím, tu je transparentný účet, ja idem do volieb s takýmto a takýmto programom, budem stáť za vami, záleží od vás. Keď vy sa rozhodnete, že ma podporíte, na základe tých peňazí ja môžem kandidovať a môžem si robiť kampaň. Ale takto mi to príde úplne chore. No presne tak. To je ako, ten človek nemá súdnosť, alebo ja neviem. Ja si myslím, že čo je vlastne téma kampane? Kto sa vzdá v jeho prospech? To je téma. Nič nehovoríme o obsahu, nič nehovoríme o víziách, o tom, ako bude sa rozhodovať. Nie. A mimochodom, ako, tak, aké zásadné výhrady boli proti Ševčovičovi, hej, takže že je tvárou zločineckej organizácie. No, že čo už od Matoviča čaká? No, len takéto niečo. No a potom bol absolútny fail, keď teda Galko začal sa tak všelijak krútiť a potom, no ale ten Nord Stream, ale hlupák, to bol absolútne strelné si nohy, lebo on robil všetko preto v rámci EU, aby Nord Stream nebol, pretože to ide proti koncepcii zahraničnej politiky alebo energetickej politiky, čiže ako on mu vyčíta niečo, proti čemu bojoval, no však Galko veľa rozumu nepobral, to ako v pohode, ale keď začne niečo vyčítať niekomu, tak akože presný opak toho, čo by mal, však to je chore, akože tam vidne absolútnu úbohosť, urobiť z neho ako okrem trapných klíše a nálepok nemajú na Ševčoviča nič, tým nehovorím, že to je dokonalý kandidát, ja len teda ja čo poznám ľudí z môjho okolia, tak možno 90% bude Harabina voliť a možno v druhom kole Ševčoviča, ale ako menšie zlo, ale ako v podstate táto mobilizácia nie je vôbec o vecná, je iba o urazenom a ohrozenom egu veľmi nekompetentného a veľmi necharizmatického, nepripraveného, neskúseného kandidáta, ktorý si neviem prečo myslí, že je favorit. Ináč je tu veľká podobnosť s prezidentskými voľbami v Českej republike. Mistrík rovná sa Drahoš. Mne to vychádza, ale že presne. Jednak jednej. No, áno, vedec, presne tak. Naondulované frázy, nič vlastné, z nulové skúsenosti a samozrejme sebastredno, že elity ma dajú, no nemusia dať. Hneď ako teda Ševčovič oznámil túto radosnú novinu, tak si z Progresívneho Slovenska dali urobiť prieskum, kde teda, že čo keby sa Mistrík vzdal v prospech Čaputovej, tak Čaputová tam hneď vyskočila, tak dobre ma to pobavilo, ale čo už ma nepobavilo, ako Ševčovič oznámil tú kandidatúru, tak nejaký, a ty si politolog, tak sa budem pýtať kompetentného, nejakí politologovia urobili nejakú, teda akože ten prieskum a, teda, a dáta, ktoré zobrali teda tie percentá zostavili podľa toho, aké kurzy sú v stávkových kanceláriách. Mne to príde ale absolútne neprofesionálne. Neviem ako tebe. No tak toto robia skôr sociológovia než politológovia. Politológovia len interpretujú. Ale však samozrejme bookmakeri, neviem na základe akých, ako sa robia stávky, na základe akých koeficientov, to zase to by si musel niekoho iného, ale pokiaľ ja som zaregistroval, tak bookmakeri dali Ševčoviča hneď na druhé miesto a tesne za Mistríka a to v podstate ešte nezačal kampaň, čiže ako celá ročná lopotná práca Mistríka je tak akože je na milimeter od práve ohláseného Ševčoviča, takže aj to ukazuje sa, že nič moc. No a tak ako stávky sú, častokrát keď som si pozeral ja neviem
tuším, že pred druhým kolom volieb vysoko favorizovali Drahoša, nakoniec bolo všetko inak, čiže miera, tie prieskumy sa robia na 1000 obyvateľov, čo je vzorka, otázka, ako je ten výskum, aké veková štruktúra, aké zloženie v rámci regiónov. Niekedy to vidia, niekedy nie, akože častokrát sú veľké prekvapenia, čiže ja by som to dal len veľmi, veľmi orientačné. Oni majú skôr iný zmysel, že sugerovávajú voličom, kto je favorit a kto nie a kde to bude takmer iste stratený hlas a kde to môže dať. Takže skôr v tomto majú istý vplyv, že navádzajú voličov, že tento je favorit, tento nie je favorit. Ale to, čo ukazujú Mistríkovi, sa mu vôbec nepáči, lebo je taký veľmi, veľmi, veľmi tesný favorit a to ešte nezačali diskusné relácie, kde predpokladám, že ho mnohí zatenia a on skôr teda vybuchne. Čiže teraz je ešte akože, keď teraz nemá náskok, tak potom bude mať akože úplne že minimálna šanca, že by mal. Veľmi sa teším na tie volebné, predvolebné debaty, ktoré budú veľmi, veľmi, naozaj veľmi sa teším. Na toto bude materiálu a materiálu. Treba si uvedomiť a pozrieť sa do minulosti, kto, ako vám podsúvali prieskumy, že kto je kde a koho, kto má koľko percent a nakoniec ako tie voľby dopadli, hej? Treba si uvedomiť a nepozerať sa na tie percentá, ale ísť naozaj naštudovať si, vypočuť si jednotlivých kandidátov a na základe informácií, ktoré získate vy sami, sa potom rozhodnete, nie na základe nejakých prieskumov. Čas nás tlačí. Roman, ďakujem ti, že si našiel okienko vo svojich aktivitách a okomentoval udalosti, ktoré sa tu dejú a ja sa teším na ďalšie stretnutie v dopoludní na Infovojne, či už po Skyblinke, alebo možno naživo. Dobre, takisto sa ďakujem za priestor a zlúčim sa s tebou aj s poslucháčmi. Pekné, dobré ráno ti želám. Nuž, budeme si hrať, tak ako ste posielali na mailovú adresu ranozavinac.infovojna.sk a informácie z Francúzska, čo sa tam deje aj po 10. proteste žltých hviezd, ktoré sa konali v sobotu, tie čísla, ktoré sa dostávajú oficiálne, nesedia s tým, čo posielajú ľudia, ktorí žijú vo Francúzsku, tak o tom sa budeme baviť s Rasťom, ten hlasový handicap, ktorý mal vo chorý chudáčisko, hlasivky mal naozaj zodraté, ale zdá sa, že sa pomaly z toho dostáva a tieto informácie nám poskytne, pretože ich má z prvej ruky. Pekne, dobré ráno. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Ako som bol slúbil, pozrieme sa aj do zahraničia, do Francúzska. Na linke by už mal byť v tejto chvíli Rasťo. Aha, ešte zvoní. Tak uvidíme. Hovor ukončený. Nevadí, my to nejako zvládneme. Ono sa to stáva, aspoň vidíte, že to je naozaj naživo. No, že to nie je len tak, že by sme to nahrávali. Ale ono občas, tá aplikácia, cez ktorú telefonujeme, blbne a ten, ktorý má prijať hovor, si to ani nevšimne, zistiť, až že má neprijatý hovor. Žiaľ, tak to je, ale tak no, chvíľu počkáme a určite Rasťo sa ozve. O čo ide totiž to? Informácie, ktoré sa nám dostávajú cez mainstreamové médiá, sa akosi nekryjú s tým, aké informácie nám chodia od ľudí, ktorí vo Francúzsku žijú, či je to Rasťo, alebo Linda, alebo ďalší, ktorí majú ale tie informácie úplne iné. Napríklad ministerstvo vnútra francúzske informuje o tom, že napríklad teraz z terajšieho 10. sobotnejšieho protestu údajne vo Francúzsku sa zúčastnilo vyše 80 000 ľudí po celom Francúzsku, čo mi príde teda absolútne divné, že len 80 000, tých 80 000 dokonca niektorí pripisujú priamo Parížu, zatiaľ čo v Paríži bola akcia pokojnejšia a bez rekordnej účasti. Aha, a už volá Rasťo, dobre sme to zariadili. Dobré ráno, haló. Dobré ráno. Dobre, už sa počujeme, čo je super. Akurát hovorím, že kým si teda prišiel na linku, že tie informácie, ktoré sa nám dostávajú z médií, sa nekryjú s tým, aké informácie máte vy, ktorí vo Francúzsku žijete. Ministerstvo vnútra francúzske hovorilo o 80 000 ľuďoch, ale po celom Francúzsku o 80 000 ľuďoch. Čiže to číslo mi akosi nepasuje. Ako to vidíš ty? Dobré ráno do Infovojny, v prvom rade všetkým, aj tebe do štúdia. Pardon za môj hlas, ak by som prestal rozprávať, tak jednoducho... Pohode. ...dispozícia, ktorú... Ja som...
Ja som už upozornil poslucháčov, že máš, že si chytil takú chrypajzňu, takže s tým hlasom je to také napováženo, ale dôležitejšie budú informácie. My sme sa už bavili aj v tých predchádzajúcich vstupoch, nie je to poprvýkrát, čo účinkuješ dopoludne na Infovojne, že za každým tie čísla, ktoré sú oficiálne, sú niekde úplne inde, ako v skutočnosti sú, o tom sme sa bavili. Ale opäť tá informácia zaznela, že 80 tisíc ľudí po celom Francúzsku sa zúčastnilo protestu žltých hviezd. No. Opäť mi to privádza smiech na ústa, tak ako aj minule, keď sme sa o tom rozprávali, pretože už len samotné policajné syndikáty uvádzali, myslím, že 350 tisíc ľudí, ak sa nemýlim, to znamená, že čo už je flagrantný rozdiel medzi tým, čo uvádza minister vnútra a samotné policajné syndikáty. Takže ale v reáli, ja si to netrúfnem povedať, len keď si zoberieme, že tie manifestácie sú všade a nezúčastňuje sa ich jeden človek. Mm-hmm. Ľudia sa tam častokrát vymenia. Niekoľký. To znamená, že to je ťažké povedať, či tam bolo milión alebo 3 milióny ľudí. To je, myslím si, že to je nemožné povedať pre kohokoľvek, aj keď ktokoľvek by ako s najväčšou vôľou by to chcel spočítať, nie je možné to spočítať. Ale určite si s istotou, dám na to krk pod gilotinu, nebolo tam toľko, koľko hovoria oni. Ani syndikáty a už vonkoncom nie je to, čo hovorí ten Castaner, ktorý má podľa všetkého, čo som sa dopočul, vraj nejakú údajne zločineckú minulosť. Ale to neviem, to som začul od nejakého politika. Takže to si ešte overím, ale k tomu by som tiež poprípadne mohol niekedy dať viacej informácií. Mm-hmm. Údajne nejaké ostrejšie strety zažilo Bordeaux. Máš informácie, čo sa tam dialo? Bordeaux zažilo, vraj áno, som počul svoj rekord, no ale čo sa týka tej brutality toho všetkého, ono sú aj dohady, že či sa tam vlastne nejakým spôsobom tá ultralavicová Black Blocs respektíve tí antifa, neviem ako im povedať, proste to sú tá banda ľavičiarov, ktorí chodia rozbíjať, ono im zaplatí vždy nejaká politická strana alebo nejaké hnutie, jednoducho ľavičiarské, respektíve nejaká firma, a choďte rozbíjať, aby ste diskreditovali nejaké to hnutie alebo nejakú tú demonstráciu, tak ako sa to udialo vo veľkej miery 1. mája v Paríži. Ale takže v tomto zmysle Bordeaux zažilo podľa všetkého svoj rekord, kedy to tam skutočne vybuchovalo zo všetkých strán, ale obrazové zábery môžem len okomentovať, že áno, bolo to tak a zbytok je stále ten istý. Flashball, zranenia, dymovnice, respektíve slzný plyn, a tieto veci sú v podstate na bežnom poriadku francúzskej protidemonstračnej polície, no tieto zásahové polície proti demonstráciám, proti demonstrantom, ktoré používajú niekedy, respektíve veľmi často policajti začnú tu zvyšovať agresivitu ľudí tým, že to pokojné, ešte pokojného davu, alebo už možno, že trošku rozvíreného, ale už hodia, jak to povie, no jednoducho granát, ktorý, to je len ohlušujúci granát, myslím, že sa tomu hovorí. Flashback. Tak, no, dajme tomu. Som to chcel po slovenskejšie povedať. Oslepujúci granát, rachne to urobí, to strašné svetlo, asi dezorientovaný. Ohlušujúci granát, by som radšej povedal, než oslepujúci. A tým pádom to môže zasiahnuť jednoducho až stredné ucho, a to je vlastne cieľ, aby zostal človek chvíľu paralizovaný, aby sa totálne zlakol a odišiel jednoducho z toho priestoru. Takže, a to sú... To je jedna z vecí, ktorú neviem, koľko ešte krajín toto používa len na svete voči demonstrantom, a respektíve flashball v Európskej únii používa len francúzska polícia, čo je tiež už začína byť na veľkom pretrase vzhľadom na počet zranených, ktorí vlastne sú obeťami práve týchto zbraní, obzvlášť flashballu, ktorý je mimoriadne nebezpečný a
obzvlášť možno, že si dovolím ja povedať, trošičku som videl do inej formy rôznych zbraní, ale pokiaľ má zbraň dostrel, zbraň o kalibre, ten kaliber je 40 mm a má dostrel 50 metrov podľa technických parametrov, čo som čítal, má dostrel 50 metrov bez zmeny trajektórie. To znamená, že tam sa dostávame k rýchlostiam, ktoré presahujú 300 km za hodinu, to znamená nejakých okolo 100 metrov za sekundu, ak sa nemýlim. Tak neviem, či to niekto vie predstaviť, túto silu, ktorú do vás chňapne, jednoducho udrie ten projektil. A čo je najhoršie, že policajti, oni sa síce vyhovárajú, že to, lebo sa pohol, tak to strelilo do hlavy, lebo hneď to, ale to je blbosť. Sú priame strelby jednoducho do hlavy, ktoré sú zdokumentované a želám z celého srdca si želám, aby toto bolo potlačené a niekomu zavesené na konkrétnu zodpovednosť, ako je možné, že títo banditi, doslovne banditi, ktorí, to hovorím o policajtoch z tých antikriminálnych jednotiek, ktoré sú super veľmi účinní títo policajti pri rôznych zásahoch proti extrémistom a proti tým nejakým zločineckým jednotkám, tam skutočne klobúk dolu, sú to perfektní chalani, všetko vedia, čo robia a tak ďalej. Ale oni, nerozumiem tomu, akým, oni sú na niečo cvičení, v niečom žijú, dennodenne sú konfrontovaní so zločinom a tak ďalej. A oni sú nasadení potom ako doplnok k policajným jednotkám antirepresívnym, tak sú doplňaní k týmto jednotkám a ja neviem, na základe čoho sa rozhodujú, alebo či hovoria, že dostávajú príkaz z hora jednoducho strieľať. A teraz strelím na hlavu alebo strelím na hrudník. Takže a to závisí už len od jeho rozhodnutia. Myslím si, Je veľký rozdiel, či ten gumený projektil dostaneš do stehna, má koňara a modrinu jak svinia, či to dostaneš na hrudník, alebo či to dostaneš do hlavy. Koniec koncov, od začiatkov protestov až 10 mŕtvych, ak sa nemýlim, hlásia úrady. Ano. Tých zranených sú stovky a stovky. Ja si neviem predstaviť, že by pri pochodoch za slušné Slovensko, tu u nás na Slovensku, po prípade v opozičných pochodoch v Rusku, alebo kdekoľvek inde, bolo toľkoto zranených a dokonca mŕtvi, čo by robili médiá? Aký humbuk by robili médiá? Aké je to nedemokratické? Tu na základe trestného oznámenia vieme, že Šeligu pozvali na výsluch, na NAKU, lebo sa riešilo financovanie. Bolo, že to kriku, ako si dovolila štátna moc šikanovať nejakého aktivistu. Tu sú mŕtvi, tu sú zranení. Skutočne, toto je niečo neuveriteľné, hej? Tie zranenia sú devastačné, mnohí ľudia prišli o oko, už zdraví nikdy nebudú, ale tu nikto nič nekričí, médiá sú ticho a ja tomuto naozaj, ale že naozaj nerozumiem. Je to tak, o tom Rusku, to som sám hovoril do Infovojny raz večer, neviem, ktorá relácia to bola, že keby len zlomok z toho, čo sa udialo teraz, čo sa deje v podstate vo Francúzsku na týchto našich demonstráciách, tak keby sa len zlomok z toho udial v Rusku, tak by Putinovi dali také sankcie, že by možno, že už ani Rusko nevytláčali na mapu sveta. Jednoducho, to máš pravdu, to je fakt. Sa až rozum zastavuje. Assad, neviem, či to urobil z irónie, alebo z posmešku, alebo z akého... som niekde videl, že vyzval Macrona, aby prestal, neviem, aké slovo tam bolo použité, alebo ničiť, alebo týrať svoj ľud, alebo neviem, niečo také, ale to už je dávnejšie. Tak aby ho prestal Assad, ťažšie sa mi rozpráva, nechcem príliš sa smiať, lebo to mi veľmi škodí. Rasťo, tie požiadavky, ktoré my sme tu preberali počas tých týždňov, kedy sme teda tie informácie od teba dostávali, rozširujú sa požiadavky žltých hviezd, alebo to stále je na tých bodoch, o ktorých sme hovorili, čo aj pred týždňom dvoma?
V zásade najväčšia požiadavka, ktorá je, už som to minule spomenul, že zostáva stále tým vrcholom toho všetkého, je ľudové referendum, ktoré by sme chceli, aby bolo zavedené jednoducho do ústavy. Nie je tam aktuálne a jediná možnosť, ako urobiť referendum, je, že vláda zvolá referendum, ale len za účelom konzultačným, nie rozhodujúcim. To znamená, že tak ako to bolo v 2005 o Európskej ústave, ktorá mala byť podpísaná alebo nemala byť podpísaná, takže Francúzi hlasovali nie a napriek tomu Sarkozy to prijal. Takže to ľudia ako takí môžu spísať 1000 petícií, žiadne referendum nebude vyhlásené. Takže toto je jedna z kapitálnych požiadaviek alebo najdôležitejších, ktoré by sme chceli, aby sa jednoducho dostalo zapísané do ústavy. Lenže to je podľa aktuálnej aktuálnom systéme, ktorý panuje nielen tu vo Francúzsku, ale aj na Slovensku, respektíve v celej únii, respektíve vo všetkom celom tomto bláznivom kapitalistickom svete. Ide o to, že systém je nastavený nejako. To znamená, že neexistuje, respektíve nie je možné prijať žiadny nástroj, ktorý by obmedzil systém v moci. Mm-hmm. Píše právne oddelenie Infovojny, to nebude referendum, ale plebiscit. Tak, aby to tak. Čiže stále trváte na tých požiadavkách. My sme pred Vianocami hovorili, Judita sa toho dotkla už dnes vo vysielaní, že teda možno sa čaká, že celé to hnutie žltých hviezd vyhnie, že sa im zalepia oči a pôjde to dole vodou. Máš ten pocit, že to hnutie slabne? Hnutie žltých hviezd? Vôbec nie. Skôr sa to dostáva ako už taká povinnosť, že tak tú sobotu sa zoberiem a idem niekam zademonštrovať, poviem. A nie povinnosť, ale taký folklór, že už idem, lebo je to súčasťou niečoho proste. A prečo to nevyhynie len tak? Lebo to nebolo organizované nikým. To neorganizovala ani ľavica, ani homosexuáli, ani horolezci, ani, ja neviem, plavci za slobodný národ, proste to organizovali, to vzniklo spontánne, ľudia sme nespokojní, už nevládzeme ďalej, jednoducho stále viac a viac platiť a nie je možné už slušne vyžiť z toho, čo človek zarobí. Mm-hmm. A to je jednoducho, táto vláda to stále nechce prijať ako fakt, nechcú si to priznať, že tu je problém, všetko možné skúšali a nič nefunguje. To znamená, že toto je v histórii snáď úplne niečo úplne nové, s čím sa ešte nestretli. To znamená, že niet reálnej zbrane, okrem reálnych zbraní, ako toto potlačiť. Ale ani reálnymi zbraňami by sa to nevyriešilo. Pretože keď do mňa kto si strieľa, tak môže čakať adekvátnu odvetu. Aby sme ťa netrápili s hlasivkami, už len jedna krátka vec, Rasťo. Včera aj ja som sa dozvedel úplnou náhodou, teda, že sa chystá nejaká zmluva medzi Francúzskom a Nemeckom. Niektorí komentátori hovoria o nejakom užšom zbližovaní medzi Nemeckom a Francúzskom, že údajne asi sa bude niečo diať, keď sa takáto zmluva podpisuje. U nás v médiách len také nástrely. Žiadne halo, toto červené svetielko, niečo sa deje ohľadne tej zmluvy medzi Francúzskom a Nemeckom. V médiách vo Francúzsku je táto zmluva nejak rozoberaná, diskutuje sa o tom, alebo tiež ticho po piešine, ako sa hovorí za riekou Moravou? No, tak ako s Marakešskou zmluvou, ktorú u vás, myslím, že pán Harabín rozobral na svoje náklady a dal jednoducho k debate verejnej tým svojím spôsobom, tak tu na to neprišlo vôbec. O Marakešskej zmluve sa Francúzi dozvedeli, ja neviem koľko dní predtým, možno budem klamať, ale plus minus 2 týždne, čo s tým prišla, ak sa nemýlim, Marine Le Pen, kedy spomenula niečo na margo tohto, až mi to oči vyrazilo takmer, tak som sa pozrel, čo rozprávala.
tak v zásade niekoľko bodov vyťahla, ale potom k tomu urobil analýzu zase iný politik, ktorý nie je moc obľúbený v médiách, ale urobil v podstate rovnakú analýzu ako pán Harabin, takže kde to v podstate vysvetlil nebezpečenstva toho celého, tak rovnako táto nová dohoda o medzi Nemeckom, respektíve medzi Francúzskom a Nemeckom nebola nejako medializovaná až do 15. januára, kedy vyšla na vládnych stránkach akože k dispozícii a s tým, že bude podpísaná 22. januára, čiže dnes. Čiže to znamená, žiadny verejný diskurs. Žiadna verejná debata a žiadna ani parlamentná debata, respektíve, že aby to prejednali nad názor, možno, že aj tých pajkov, ktorí sú tam aj tak len prosystémoví a ktorí, neviem čo, ale ide o to, že Macron si zmyslí a niečo urobí. Takže ono táto zmluva, podľa toho, čo som v rýchlosti našiel, že na sa som sa tento víkend vôbec ničomu nevenoval, sa liečím, ale narýchlo som našiel, takže sa bude týkať niekoľkých základných bodov, ktoré len v krátkosti by som povedal, čo sa týka obrany, by mala vzniknúť nejaká forma lepšie organizovanej spoločnej obrany a kooperácii v týchto projektoch, čo sa týka obrany obidvoch štátov, respektíve ich participácia na externých misiách, teda respektíve participácia v tretich krajinách. To znamená, že nevieme, či to je v Európskej únii, alebo či to je ako v Afganistane, kedy tam vlastne nemecká armáda mohla byť vyslaná skrz túto nejakú francúzsko-nemeckú dohodu, ktorú už majú. Takže toto napríklad. Poďalšie, čo sa týka ešte tej obrany, tak vývoj, výroba zbraní, predaj zbraní a tieto veci, čo je samozrejme veľmi výnosné, kde ako jeden z posledných vrcholných zásahov do francúzskej zbrojariny, tak je to, že vlastne Francúzi vymieňajú ich pôvodný samopal FAMAS, ktorý sa volal, za nemeckú flintu HK-416, neviem, čo to je zač, ale podľa niektorých ľudí, ktorí sú z terénu, tak údajne niekoľko vecí moc nesplňa, respektíve nesplňa tie očakávania, ktoré boli do nej vkladané, čo sa týka už samotného terénu, ale neviem sa k tomu vyjadriť, tú zbraň som videl len na fotke. Neviem to teda posúdiť ja z môjho osobného pohľadu. Ďalší bod je medzinárodná politika. Si sa chcel opýtať, pardon. Nie, v pohode, pokračuj. Ja tu mám niečo otvorené, ale okay. Tak ja sa k tomu dostanem. Okay. Čo sa týka medzinárodnej politiky, tak Francúzsko chce, aby Nemecko sa stal sadnite si permanentný člen Bezpečnostnej rady OSN. Nemecko ako porazený štát vo vojne. To Nemecko, ktoré za každým, keď sa cíti veľmi potentné, to znamená, že veľmi silné, veľmi ekonomicky naburcované, čo je aktuálne v súčasnosti jeho stav, kedy je prebytok kapitálu v Nemecku ako v jedinej krajine Európskej únie, ktorá skoncentrovala všetku ekonomickú moc k sebe, všetci ostatní robíme na Nemcov, to si treba otvorene priznať, a ten, kto povie, že nie, tak klame, tak jednoducho toto zase sa má dostať k moci a teraz mierovým spôsobom, už nie prostredníctvom nejakého s fúzikami pod nosom. Takže kto vie, kam to zase bude spieť ďalej postupnými krokmi. Ďalšia vec, majú tam byť pohraničné zóny zahrnuté, je to Alzasko, mm-hmm. kde sa vlastne nachádza aj Štrasburg, to je vlastne francúzske mesto. Tam je aj európska inštitúcia, že? A máme tam aj, toto vlastne zahrnie súčasne, teda tieto pohraničné zóny, tak majú, ono, nazývajú to rôzne, ale podľa iných analýz by malo prísť v podstate k vytvoreniu prvých kvázi eurozón, ktoré by mali byť vytrhnuté spod
priamej vlády, či francúzska, respektíve nemecká. Spieje to k tomu, že toto by sa malo s týmito pohraničnými ako test, to by mali byť testovacie už napriamo záležitosti, ako test, ktorý by spadal potom priamo pravdepodobne pod Brusel. Hmm. Ale to sa ešte uvidí. Ďalšia časť ešte tam je ohľadne zlepšenia spolupráce oboch krajín, no a potom ešte vytvorenie nejakej lepšie fungujúcej franko-nemeckej ekonomickej zóny. No a ja si osobne myslím, neviem, takto narýchlo, nechcel by som mudrovať, ale Európa spieje k výbuchu. Keď sa človek, keď to vidím, ja, toto je môj pohľad, to, nič ma k tomu, s ničím to nestotožňujete, to je môj názor z toho, čo viem o Európe, o pôvode, o týchto veciach, o súčasnom stave. Je zjavné, alebo veľa náznakov je, že Európa spieje ku svojmu koncu. To znamená, že je veľa tendencií, ktoré hovoria, že to skončí, ktoré hovoria, že to skončí. Poďalšie obrovský tlak ľudových hnutí, ktoré rozbíjajú pomaly, ale už veľmi zreteľne túto hegemóniu tohto zlého, tohto tejto hnusnej ideológie, ktorá tu je, táto protiľudská, jednoducho vec, protinárodná, proti všetkému normálnemu. To znamená, že Merkel aj Macron vedia, že je koniec tým. To znamená, že aby si zachránili svoju nejakú predstavu o nejakej Európe alebo neviem čoho, tak sa rozhodli, obzvlášť Macron si myslím, že na to zatlačil, aby sa Francúzsko dostalo pod krídla Nemecka, ekonomicky silného Nemecka, pretože keď eurozóna vybuchne a Francúzsko bude ekonomicky zviazané s Nemeckom, o čom hovorí aj nejaká táto zmluva, nevidel som detail, ale preštudujem si v budúcich dňoch niekoľko analýz, tak to pozriem. Takže je možné, že týmto spôsobom možno, že ten Macron odovzdáva v podstate Francúzsko pod Nemecko, aby keby náhodou, tak bude Francúzsko svojím spôsobom zakryté Nemeckom, pretože by tam malo prejsť k obrovskému previazaniu nejakých dokonca obchodných zákonov a vzťahov takým spôsobom, že by to malo vytvoriť v podstate ako keby jednu ekonomiku. Mm-hmm. Takže čo by privítal každý štát, aby v Európskej únii, aby Nemecko zobralo nejakú časť vzhľadom na to, že všetok kapitál sa sústreduje v Nemecku, pretože eurozóna je nastavená len výhradne v prospech nemeckej ekonomiky. Pretože ako náhle nejaká krajina nemôže kontrolovať svoju menu, čiže infláciu, čiže aby ich výrobky boli zaujímavé, tým pádom sa deje to, čo sa deje aktuálne v každej jednej krajine. Európska únia bol projekt dobrý, čo sa týkalo len tej hospodárskej spolupráce, výmeny tovarov a tieto veci. Celé zavedenie euro ako platidla, to bola len pasca, do ktorej nás nahnali a my ako slepé sprosté stádo sme do toho behli a myslíme si, že aké je výhodné platiť eurom tam, aby som nemusel meniť peniažky. Ale čo ostatné to prináša, tak to človek akože nechceme si to ani len priznať, pretože nie sme ochotní si vypočuť, pozrieť, prečítať, naučiť sa o tom, čo to vlastne euro je a aký to má dopad na celkovú ekonomiku. A ešte dodám, skôr ako sa s tebou rozlúčim, europoslanec Keller tiež rozoberal tú zmluvu, len taký krátky úryvok. Záväzok ešte už je kooperovaný pred každým zásadným rokovaním Európskej únie bude zrejme sprevádzaný tlakom na to, aby bolo zrušené právo veta jednotlivých členských krajín v Európskej rade. V tom prípade by spoločný hlas dvoch najsilnejších krajín v celku pohodlne zaisťoval príjmanie kľúčových uznesení záväzných pre všetky členské štáty Európskej únie. Rasťo, napriek tvojmu
handicapu, ako sa hovorí u nás na južnom Slovensku. Napriek tvojej chorobe, keď aj tie hlasivky je stále počuť, že ešte sú chytené, si našiel čas. Za to ti veľmi pekne ďakujem, že si nás informoval o tom, čo sa deje vo Francúzsku, či už o tej zmluve alebo o protestoch. A želám ti skoré uzdravenie a do počutia v ďalšom vysielaní, či už v informačnej vojne alebo v dopoludni. Koniec koncov, začali sme seriál ešte pred Vianocami, ktorý sa týkal tvojho pôsobenia vo francúzskej legii. No a nedostali sme sa k jednotlivým akciám alebo k jednotlivým zásahom francúzskej legie, ktorý si sa ty sám zúčastnil, teda tých misií. No a o tom sa budeme určite baviť niekedy začiatkom februára, to sa samozrejme ešte dohodneme, ale nikde nie je napísané, že o udalostiach z Francúzska nebudeš reperovať oveľa skôr. Takže skoré uzdravenie a pekný deň ti prajem. Ahoj. Ďakujem a do počutia všetkým poslucháčom Infovojny. Ďakujeme, veľmi cenné informácie od Rastia, teraz si zahráme a o malú chvíľku už Judita L. Pozrieme sa na ústavu článok číslo 4. Medzi tým troška piesne Ďula Satinského a Milana Lasicu. Ako som bol slúbil, Judita Lašáková po tom úvodnom vstupe dnes to i zakončí. Vraj sedí už za kompom a je poriadne nervózna. Preboha, z čoho, Judita? No, ahoj, dobré ráno ešte raz všetkým, ktorí počúvajú. Celkom ma zaujali tie informácie, ktoré púšťal Rasťo ohľadom tej zmluvy medzi Francúzskom a Nemeckom a teda o ich spoločnom koordinovanom postupe. Aj no, môžem ti k tomu niečo prečítať? No, tak je žiaduce, no. No, keď takže sa chceš tomu vyjadriť, máš možnosť. Takže. Koordinačné stretnutie predsedov vlád V4. Pred rokovaním 13.12., hej? Pred rokovaním samotnej Európskej rady, čiže to je to, kde sedia prezidenti a premiér ministri, čiže ministri predsedovia vlád, tak áno, ďakujem. Čiže ešte raz. Pred rokovaním samotnej Európskej rady sa uskutočnilo koordinačné stretnutie predsedov vlád V4. Ktoré z pozície predsedníctva SR vo V4 viedol predseda vlády SR Peter Pellegrini. Lídri V4 prediskutovali svoje pozície k záverom Európskej rady, Brexitu a Eurosamitu. V diskusii k záverom zdôraznili najmä snahu o zachovania balíkového prístupu k reforme azylu. Taktiež sa zamerali na nadchádzajúce aktivity V4 na najvyššej politickej úrovni. A teraz dobre počúvaj. No. Prioritne vo formáte s Nemeckom, Rakúskom a štátmi Beneluxu. Aha. Prioritne, čiže jadro. Áno. Čiže to, čo Rasťo hovoril, hej, že teda tam vzniká nejaká, nevidela som ju, že vzniká nejaký koordinovaný postup medzi Francúzskom a Nemeckom, to je také isté ako koordinované stretnutie predsedov vlád V4, hej. Ako prečo nie. Ale potom taktiež sa zamerali na nadchádzajúce aktivity V4 na najvyššej politickej úrovni, prioritne vo formáte s Nemeckom. Hm. No. A teda akože to, kde to nájdeš? Na stránke úradu vlády www.rokovania.sk. Ale tiež nejaký veľký diskurz okolo toho nebol v médiách. Ale chápeš to? V4. My sa tu bavíme o tom, že nejaký Orbán sa tu snaží nejakým spôsobom hrať na city svojich voličov a občanov celej Európskej únie, čo sa týka azylovej politiky a popri tom deklaruje, že akože prioritne vo formáte s Nemeckom. Vysvetli mi prosím vás niekto, že čo to je? Ale veď aj u nás Robert Fico razil nejakú tú politiku a jeho poslanci v Europarlamente hovorili a robili niečo iné a za iné veci dvíhali ruky. Takže nie len Orbán, ale aj tuto naši moci páni jedno hovoria a druhé robia. Ak som to, tomu teda rozumel, áno, dobre. Áno, áno. A ďalšia vec je, že pamätáš si, ak nás pán minister, neminister zahraničných vecí a európskych záležitostí, pán Lajčák, presviedčal o tom, že je tá Marakešská dohoda a že to 2030, že to nie je záväzné. No na to sú už vyhradené aj financie. A tým, že Slovenská republika neplní tak, ako by mala, tak bude musieť zvyšovať do roku 2030 medziročne
tí, čo viete matematiku, takže ešte raz, medziročne o 25 miliónov eur. Fú, ale to sú všetko naše prachy. No, čiže, kapieš, keď, aspoň ja si to tak vysvetľujem, ale dúfam, že nejaký matematik ma z toho vyvedie, že som v úplnom omyle. Čiže keď ja medziročne zvýšim o 25 miliónov, teda 2019 to bude 25 miliónov, a medziročne mám zvýšiť o 25 miliónov. To znamená, že na týchto 25 miliónov ja v roku 2020 musím zase nabaliť 25 miliónov, čiže už to bude 50. Hej. A v tom roku 2021 ďalších 25 miliónov, to už je 75 miliónov, chápeš? A do roku 2030 my máme medziročne, ja teda neviem, dúfam, že sa mýlim a že je to chápané len tak, že my máme sa dostať na tých 25 miliónov a že my musíme medziročne zvyšovať, len vieš, tieto peniaze sú presne určené na to, aby sa pomáhalo africkým krajinám. Ako to sú normálne webové stránky úradu vlády a nakázaš perli, vieš, ale to len, že klikneš a niečo si tam nájdeš, čiže urobiť k tomu právnu analýzu, napríklad sa rokuje o tom, že teda posilnená agentúra Európskej únie pre azyl. No tak, keď o tom rozpráva Juncker, tak ona si rozpráva o tom preto, lebo už sa na tom Európska rada dohodla. On nemôže bez toho, aby mu Európska rada niečo nenadiktovala. To znamená, že naši lídri sa už zhodli na tom, že budeme mať aj nejakú agentúru Európskej únie pre azyl. A takto pomaličky v tom hrnci nás varia a my ani nevieme vlastne, čo sa deje, lebo Nie, vážne, ako hovorím, nechcem k tomu dodávať viacej, lebo kúkla som si to naozaj len akože letmo. Ale tu je napríklad, že stratégia hospodárskej politiky Slovenskej republiky do roku 2030. Ako ministerstvo hospodárstva a tak ďalej, čiže... A túto agendu, pokiaľ sa nemýlim, tak nosil na vládu pán Pellegrini ešte ako podpredseda vlády. To vieš? Tuším sami niečo, Mari. Ale to je jedno. To ako, určite, ako ťa poznám, tak sa na to pozrieš bližšie a v nasledujúcich dňoch, týždňoch sa tomu budeš venovať bližšie, pretože ťa už dobre poznám. Ale teraz k téme, ktorú sme avizovali. Áno, pôjdeme a ešte na margo toho, čo si povedal predtým. Ja si budem musieť, jeden dokument tu má 244 strán, čiže to chvíľu potrvá. Uľaš ako v jeden víkend, priateľia. Díky. Díky. Ľudia normálne chodia na kolotoče alebo idú do kina. U Lašakovcov nie. Oni sa zabalia pod perinu a študujú dokumenty, či už vládne, alebo z Európskej únie. Tak toto funguje tak u nich doma. Každý, áno, každý má nejakú úchylku. No, ale teda vráťme sa teda k tomu želaniu, čo teda hovoril, alebo teda si vyžiadal. Peťo z Námestova, pozdravujem. Ono totiž to naozaj ten článok 4 Ústavy Slovenskej republiky, on bol menený. Pôvodne tam bol len ako článok 4 a nič viac. Dokonca zákonom z roku 90, ústavným zákonom, lebo ústavu môžeš meniť len ústavným zákonom, a tento priamo novelizoval Ústavu Slovenskej republiky, čiže zákon 90 z roku 2001 vložil medzi teda do toho článku 4 aj jaskyne. Lebo tie tam pôvodne neboli. Čiže bolo len nerastné bohatstvo, podzemné vody, prírodné liečivé zdroje a vodné toky. No a tento ústavný zákon 90 z roku 2001 tam vložil aj teda rozšíril tento odsek aj o jaskyne. No a toto všetko patrí do výlučného vlastníctva Slovenskej republiky. Aby sme si pripomenuli, Peťo sa teda pýtal na tú vodu, ano, teda a tak ďalej, že prečo musí platiť za vodu, keď je to všetko naše, hej? A teda čo v tom článku je, čo všetko si chránime? No a teraz, čo sa týka toho vlastníctva Slovenskej republiky, tak toto sú týmto veciam, týmto piatim veciam, sa v právnej terminológii hovorí renom commercium. To znamená, že tieto veci sú vyňaté z obchodovateľnosti. Máš potom aj také veci, že extra commercium, to sú také, ktoré sú vyňaté z bežnej občianskoprávnej dispozície, pretože sú na ne potrebné určité špeciálne povolenia. Aby sa to dalo ľahšie si predstaviť, tak napríklad sem spadajú zbranie, strelivo, alebo jedy, alebo legalizované drogy, hej, lebo legalizované drogy je právne, teda tie je možné predávať.
ale na to sú špeciálne ustanovenia, čiže to nemôže si niekto hocikto ako napríklad otvoriť potraviny, hoci aj tam máš hygienu a tak ďalej, ale na tieto potrebuješ určité špeciálne povolenia, pričom pri týchto piatich, čo sme hovorili v tom článku 4, tak tie sú neobchodovateľné. Tie sú vo výlučnom vlastníctve Slovenskej republiky. Lenže vlastníctvo ako také, ono má tri také subkategórie. To znamená, že vlastník, hovorí sa tomu triáda vlastníckého práva, a vlastník môže vec držať, nakladať s ňou a užívať ju, ale aj požívať plody, ak je teda plodonosná. Ja neviem, predstav si sad a máš tam jabloň, no tak samozrejme, že môžeš užívať plody tej jablone, ak si vlastníkom tej jablone, lebo tá jablone je plodonosná. Chápeme to? No. Dobre. No. A to, že my vlastníme niečo, ako Slovenská republika, to ešte neznamená, že my to nemôžeme dať, teda uplatniť jedno z týchto subkategórií toho vlastníckého práva, ako som hovoril, že nakladať s nimi a užívať a držať, do dispozície tretím osobám. Čiže Slovenská republika je vlastníkom, je, bude, pokým sa nebude meniť ústava, ale ona nemusí tieto všetky práva, ktoré, čo zahrňa to vlastnícke práva, nemusí ich uplatňovať sama prostredníctvom svojich štátnych orgánov, ale môže výkon týchto niektorých práv prenechať tretím osobám. To znamená, že ak Slovenská republika nemá nejakú spoločnosť, ktorá je schopná tú vodu z tej zeme dostať a nejakými potrubiami to dostať ku mne do domácnosti, do kohútika. Áno, ďakujem, presne, do kohútika. Tak jednoducho potrebuje nejakú tretiu osobu, ktorá toto všetko sprostredkuje. Neviem, vola, kedy to tuším robil štát, že? To boli štátne, áno, potom sa to rozdelilo nejako akciové spoločnosti, takisto no. Teplo, veď vieme, pán Procházka, takisto tieto firmy boli všetky štátne a postupne sa dostávali do súkromných rúk, niekde možno je to v pomere, že má tam štát nejakú účasť, nejakých 51%, neviem, to by sme sa na to museli pozrieť bližšie, ale aspoň je vysvetlené, že teda, že prostredníctvom tretej strany môže niekto nakladať s tou vodou a to potrubie vlastne potom má vo svojej držbe, musí samozrejme robiť aj nejakú údržbu, aby to fungovalo, aby tá voda bola dostupná všetkým obyvateľom Slovenska. A samozrejme za to si žiada nejakú tú vodné stočné, nejakú tú odmenu, dá sa povedať, alebo pokrytie nákladov. Otázne už ale je, že aký má zisk tá ktorá firma. No, a čo s tým ziskom robí? Pretože minulo som počúvala nejakú reláciu, to bolo ale na Českom rozhlase o Čech, nejaká česká spoločnosť, že oni tieto zisky len zhrabú a nerobia nič na to, alebo preto, aby tieto potrubia inovovali, alebo aby ich nejakým spôsobom znova... Že sa nerobia tie priebežné rekonštrukcie, ale zrazu nejaké potrubie praskne a potom to tak aj vyzerá. Čiže toto je ten problém a skôr na toto by bolo treba tlačiť. Len naozaj si treba uvedomiť, že tento článok 4, to ako tí, čo písali tú našu pôvodnú ústavu, keď to tam do toho článku dávali, to ruky, nohy, aby sme im boskávali, pretože to bol práve ten prechod medzi socializmom a kapitalizmom a jednoducho oni tento článok 4 spravili a zablokovali možný predaj týchto vecí, ktoré som hovorila, hej? Nerastné bohatstvo, teda jaskyne, nie to bolo vložené, ale nerastné bohatstvo, podzemné vody, prírodné liečivé zdroje a vodné toky. Toto je vo výlučnom vlastníctve Slovenskej republiky. A oni to touto ústavou, to pôvodnou, lebo toto už bolo v pôvodnej, oni to zablokovali. A oni naozaj, toto bol programový charakter a to z toho pohľadu, pretože ústava sa prijímala v čase privatizácie majetku štátu. Vieš si predstaviť tú prezieravosť tých ľudí, ktorí toto dali do ústavnej normy? Ja sa normálne trasiem, a toto je vždy to, čo hovorím, že neexistuje, aby sa 90 poslancov, tak jak sa rozkrikuje Kolár, že ak 90 poslancov o niečom rozhodne, my máme držať hubu,
Pozdravujem pána Kolára, nie je to tak. Pretože sa nám naozaj môže stať, že nejaká vláda budúca alebo nejaká parlamentná väčšina si zmyslí, že tento článok 4 otvorí. Otvorí a zruší ho. A to bude mať naozaj nedozierne následky a to je presne to, čo ja vždy kuvikám, že prosím vás, nemeňme ústavu za každým. To jednoducho to, že ja si zmyslím, to ešte neznamená, že môžem. No a tým, že teda ústava je rešeto a môže sa meniť v kuse, tak nielen, že bol tento článok menený tým, že sa doplňovali tie jaskyne, tým ústavným zákonom 90 z roku 2001, ale ústavným zákonom 306 z roku 2014 bol vložený do tohto článku odsek 2, tým sa ten pôvodný článok ústavy stal odsekom 1 a ten hovorí o tom, tento odsek 2, že preprava vody odobratej z vodných útvarov nachádzajúcich sa na území Slovenskej republiky cez hranice Slovenskej republiky dopravnými prostriedkami alebo potrubím sa zakazuje. Ale zákaz sa nevzťahuje na vodu na osobnú potrebu, pitnú vodu balenú do spotrebiteľských obalov na území Slovenskej republiky a prírodnú minerálnu vodu balenú do spotrebiteľských obalov na území SRA. Na poskytnutie humanitárnej pomoci a pomoci v núdzových stavoch. Hej. Čiže ten núdzový stav, to je tiež ústavný zákon, už sme sa o ňom niekoľkokrát bavili, že to bol ten, ktorý ešte v živote nebol použitý, za to 7-krát novelizovaný. Čiže voda v roku 2014 bola vložená do ústavy ako strategická surovina. Pretože je veľký problém s vodou, je veľmi veľký problém s pitnou vodou na celom svete. Dokonca, keď sedíš v lavici na vysokej škole a máš medzinárodné vzťahy, tak zisťuješ, že jeden z dôvodov vypovedania vojny, alebo vôbec, že niekto začne vojnu, je práve voda. Tak Slovenská republika si toto vložila do ústavy, aby ochránila túto strategickú surovinu. To, ako bude preprava vody na osobnú potrebu alebo na poskytovanie humanitárnej pomoci alebo poskytovanie pomoci v núdzových stavoch, to je blanketová norma. To je to, že toto ustanovenie odkazuje na určitý zákon, to znamená, a ten zákon bude musieť upraviť presne, že ako sa tá preprava vody na osobnú spotrebu musí správať. Čiže všetko, ešte raz opakujem, všetko je vo vlastníctve Slovenskej republiky. Všetko, to, čo sme si teraz povedali. Mm-hmm. Nemôže, pokým teda pán šikovný nejaký pán poslanec, nebudeme ešte raz menovať pána Kolára. Počkaj, aby som menoval aj pána Danka, ktorý vyhlásil, že keď Národná rada to schváli, tak keď schváli, že sa zem bude otáčať opačne, tak aj tá sa bude otáčať opačne. Aby som to rozšíril, túto partiu. Preto hovorím, že nebudem menovať Kolára, lebo takých je tam viacej. Bože, že si toho Danka musel spomínať. Dobre. Náhodou. No. Jasné. Náhodou, to bola čistá náhoda. To len tak ano, prišlo určite. Na úplne. Dobre, počkaj, niečo mi napadne z Remišovou, počkaj. čiže treba toto chrániť, pretože voda je strategická surovina. Tie vojny, ktoré sa odohrali aj v tých Golanských výšinách, ako ja viem, že sa to zle počúva, ale ten trend, a to nemám od právnikov. Hydrogeológ, docent Hrkal napísal knihu o vode a lidech, vynikajúca vec. A tam presne hovorí o tom, že čo by sa stalo, keby tie Golanské výšiny naďalej boli takým spôsobom devastované, ako sa k tomu stávala aj Sýria. Ja tým nechcem povedať, že Izrael mal morálne alebo akékoľvek právo napadnúť Sýriu a bombardovať ju a prisvojiť si Golanské výšiny. Hej, čiže to teraz neriešim. Ale jednoducho ide o to, že, lebo napríklad Izrael si pitnú vodu vyrába. On si ju musí doslova vyrábať. A dokonca o tom už nahlas hovoria aj arabské štáty. A pri arabských štátoch, ak oni niečo už nahlas povedia, tak tu si môžeš byť istý, že už 15 rokov na tom robia. V tichosti. Predtým. Čiže
voda ako strategická surovina sa dostala aj do našej ústavy kvôli tomu, aby nedošlo k tomu, že nejaký pán, to je úplne jedno ktorý, s takým veľkým S-kom na onom, na hrudi, by sa dostal, nedaj Bože, k moci a v štýle liberalizmus toto uvoľní a jednoducho sa voda ako strategická surovina začne rozpredávať hocikomu a za akýchkoľvek okolností, alebo teda respektíve v rámci neviditeľnej ruky trhu, smejem sa na tom vždy, tak, lebo štát je zlý vlastník, štát nie je zlý vlastník, štát je presne taký vlastník, akých má občanov. Čiže je otázka, koho my budeme v najbližších parlamentných voľbách voliť do toho parlamentu, ako sa tí ľudia správajú k našej ústave. Ako sa správajú k nášmu štátu, hej? Treba sa tie vyhlásenia zosumarizovať, veď koniec koncov k tomu je akčná peťka, aby sme si pamätali, kto a ako hovorí, či už o našom národe, ktorý je malý a nemá ani osobnosti, alebo o tom, aký sme vlastne hlúpi všetci. Treba si dobre všímať tých ľudí, a ako hovoria a čo konajú, pretože na základe toho môžeme predpokladať, že sa tak budú správať aj v budúcnosti. Áno, to máš úplnú pravdu. A ďalšia vec, čo by som podotkla, vieš, lebo sadne si nejaký charizmatický politik do nejakého štúdia a začne rozprávať o niečom a máš tendenciu alebo chuť mu veriť. A keď ho počúvaš a už nejaké tie skúsenosti s tým právom máš, počuješ, že čo rozpráva, tak ja mám naozaj vážne pochybnosti o tom, či naši politici ovládajú základné princípy Európskej únie. A tu teraz naozaj nechcem do nikoho šťúrať. Šťúraj. Šťúram. Ono totiž to, keď sa bavíme o tom, že sa máme, lebo všetci to teraz opakujú ako mantru, máme sa vrátiť naspäť k tomu, že Európska únia ako hospodárska únia. Hej? Čo je to biznis, to, na čom bola založená. Rada by som upozornila všetkých, aj nemenovaného pána z určitého nemenovaného hnutia, ktorý sa hlási ako kandidát, že existuje, čo sa týka v rámci hospodárskej únie, teda colnej únie, lebo tá bola pôvodná tak colná únia, tak tie judikáty, ktoré naštartovali tú vyššiu mieru integrácie, boli práve založené na tom, že jednoducho štáty, a tých vtedy bolo 6, sa snažili nájsť takú skulinku, že ako obísť, aby som napriek všetkému mohol to clo vyberať. A okrem toho, že clo je absolútne zakázané, tak máme aj takzvaný zákaz ochranárskej dane. A to, čo tento dotyčný politik tam hovoril, to veľmi zavánalo tou ochranárskou daňou a to je tiež zakázané. No a je to zakázané do takej miery, že Slovenská republika napriek tomu, že sa o to vždy tiež snaží, no tak teraz máme, to bolo niekedy v decembri, aj som spomínala února, máme jeden judikát Súdneho dvora Európskej únie, prejudiciálna otázka. Kvalitne sme prehrali 6,5 milióna eur, ktoré budeme musieť uhradiť. My, Slovenská republika. A tu sme zase pri tom, že pokiaľ nebude tu schválený nejaký zákon o hmotnej zodpovednosti štátnych úradníkov či politikov, tak s tým nepohneme. Chybí niekoho, lebo sa na to vykašľal, alebo je hlúpy, alebo to jednoducho prehliadol na základe toho, že to nejakému jeho známemu vyhovuje, tak tieto chyby platíme my všetci. Ty, keď urobíš v robote chybu, hej, rozbiješ auto, lebo si mal salónneho špica, alebo jednoducho si nedával pozor, alebo padne ti nejaká drahá vec, počítač si prenášaš, laptop máš a ten sa ti strepe na zem a rozbije sa. No čo ti povie zamestnávateľ? No môj milý, zlatý, krásny, buď ti povie tak, že no dobre, aj tak sme ho chceli vymeniť, no stalo sa, alebo ti povie, keď je nový, milý, krásny, ty to zaplatil, lebo ako ja nebudem znášať náklady a vydávať peniaze za to, že ty si gramblavý, hej? Že nevieš čo s rukami, alebo že jednoducho po tej žúrke si mal salónneho špica, tak si nabúral, kamarátko. A následky si budeš niesť. Ale tu, na Slovensku, tu sa šafári od buka do buka, robia sa chyby, z toho plynú samozrejme veci, za ktoré musíme platiť, či už vracať eurofondy, hej, lebo sa niečo neurobilo dobre, alebo príde Slovenská republika na základe zlého rozhodnutia o desiatky miliónov.
tu nič, ticho popíši, vyhodíme ho, rozumieš ma, a o dva roky, keď už sadne prach, je tichučko, tak ho objavíme na oveľa vyššom poste. Žiaľ, takto to funguje. A pokiaľ to takto bude fungovať, pokiaľ my, občania Slovenskej republiky, nebuchneme za každým do stola, lebo máme na háku, lebo však čo, lebo aj tak nič nezmeníme všetci, však samozrejme. Pokiaľ budeme držať huby a budeme to prechádzať, však dobre, no tak stalo sa, no tak no, vtedy to takto bude, žiaľ. Áno. Áno, a naozaj ja som bola veľmi prekvapená to vôbec, že tá prejudiciálna otázka musela padnúť, veď ako clo a ochrana, ale to vyslovene Slovenská republika zaviedla clo. Tak keď clo bolo zrušené už, lebo to bola prvá tá únia, hej? To, zóna voľného obchodu a colná únia sa líšia v čom? Prvý stupeň integrácie je práve zóna voľného obchodu. To znamená, predstavte si to na tých šiestich zakladajúcich štátoch, čiže Nemecko, Francúzsko, Taliansko, a potom sme tam mali štáty Beneluxu, čiže Holandsko, Luxembursko, Belgicko. Týchto šesť štátov medzi sebou na svojom území zruší clá. Čiže keď tovar prechádzal cez francúzsko-nemeckú hranicu, tak sa tam neplatilo clo. Ale zóna voľného obchodu znamená, že ak idem ja ako Slovák, ešte vtedy, lebo som tam nebola, doviezť niečo do tejto zóny voľného obchodu, tak ja stačí, keď to preclím v jednom štáte. A tieto štáty, týchto 6 štátov, spoločne si konkurovali v tom, že každý jeden štát mal iný colný sadzobník. Čiže ty si nalistoval, chceš, ja neviem, priviesť formaldehyd, to je najlacnejšie clo v Nemecku, tak to preclíš v Nemecku. A už keď si to v tom Nemecku preclil, tak už si to kľudne mohol predávať aj v Holandsku. Bez toho, aby si platil nejakú dodatočnú daň, clo. Lebo už si to raz preclil pri vstupe na tú zónu voľného obchodu. A tá colná únia znamená, že vo vnútri sa to správa rovnako. To znamená, že clá sú zrušené medzi tými členskými štátmi. Ale colná únia má jeden colný sadzobník. To znamená, že nejakému Ukrajincovi môže byť jedno, či ten tovar prinesie cez Slovensko, ukrajinskú hranicu, alebo cez Maďarsko, ukrajinskú hranicu. Lebo clo bude rovnaké. Lebo je jeden colný sadzobník pre celú Európsku úniu. Toto sú dva rozdiely. Pekne sme sa dostali od nerastných súrovín, vody a ďalších vecí až k tomuto. Judit, mám tu otázky, no, mám tu reakcie na vysielanie, čo sa týka žltých hviezd, píše Marian. Nie je to z mojej hlavy, autorom myšlienky kamarát dávam do placu v kontexte, čo hovoril Rasťo, a to ťažkosti s presadením opatrení, ktoré by mali akýmkoľvek spôsobom obmedziť alebo ohroziť súčasný systém, nemožno vylúčiť, respektíve mohlo by mať logiku, že hnutie žltých hviezd je experiment svetovládnych špičiek, aký je stupeň odporu ľudí, či je ešte situácia zvládnutelná, akou formou možno udržať na úzde celosvetovo narastajúcu masovú nespokojnosť so súčasným liberálnym usporiadaním spočívajúcim v príjmovej a majetkovej polarizácii spoločnosti a následne, aké sú východiska udržania si moci a nadvlády. Tak možno to je, tak Rasťo by určite povedal, že to experiment nie je, lebo to išlo zo spodu od ľudí. No a čo sa týka trestného práva, ešte Marian dodáva, jedno zo základných požiadaviek normálne, povedzme, demokraticky fungujúcej spoločnosti by malo byť pravdivé a objektívne informovanie verejnosti o spoločenských udalostiach. Teda to sa týka toho úniku informácií. Na druhej strane by malo byť prirodzené poskytovať pomoc a súčasne ochranu tomu, kto svojim konaním prispieva k zisťovaniu skutočnosti rozhodujúcich pre spravodlivé posúdenie, to jest posúdenie predovšetkým v súlade so zákonom. Naplneniu požiadavky informovania verejnosti prostredníctvom médií, novinárov predchádza povinnosť príslušných orgánov v oblasti objasňovania trestných činov orgánov činných v trestnom konaní. Len a len tieto orgány sú zodpovedné za rozsah informácií, s ktorými má a môže byť oboznámená verejnosť. Rozhodujúcim hľadiskom pri určovaní rozsahu a druhu zverejnených informácií je, aby zo strany verejnosti, ktorej súčasťou sú, môžu byť aj osoby, ktoré by mohli mať záujem na marení vyšetrovania, nedošlo k znemožneniu zistenia skutočností usvedčujúcich alebo vylučujúcich naplnenie skutkovej podstaty trestného činu. Je teda výlučne vecou súdenia zodpovednej osoby, zúčastňujúcej sa na objasnení trestného
činu, čo, komu a v akom rozsahu sprístupní a čím oboznámi verejnosť. Keďže jedným z prvkov mechanizmu objasňovania trestných činov je aj personálny substrát, dostávame sa k starému známemu. Je to o ľuďoch. Ak by si všetci zúčastnení riadne plnili svoje povinnosti a konali v súlade so zákonmi, aj téma úniku informácií by bola bezpredmetná. Keďže však k úniku informácií predsa len došlo a dochádza, treba si položiť a zodpovedať otázku, kto tak koná a v koho prospech sa tak deje. Píše Marian. A myslím si, ďakujeme, že celkom zhrnul to, čo tu bolo povedané. Písal aj Milan. Ahoj Adrian, posielam poslancom alebo ministrom e-maily, ale zatiaľ žiadna odpoveď. Zisti prosím ťa cez Juditu, či na to nie je nejaký zákon, že musia odpovedať, alebo si myslia títo hajzlíci, že sú niečo viac ako my. To som hovorila. Toto im treba vystaviť vizitku v, naozaj vizitku, pekne. Každé 4 roky máme na to moc a možnosť vystaviť im vizitku pekne. No a teraz ťa nevolím. Mm-hmm. No a ešte jeden mail od Jozefa. Dobré ráno, Adrián, ja som veľmi zvedavý, ako to skončí s tou vraždou, že kto za to nakoniec poniesie trest. Možno to bude pre nás riadny šok. Možno je to tak, ale samozrejme. Veštiť nebudeme. Vešteckú gulu tu síce mám, ale čisto len ako doplnok, nepozerám do nej. Aj tak tam nič nevidím, takže veštec zo mňa nebude. Na to si musíme naozaj počkať. A v podstate k tomu úniku informácií, ale aj o tom, čo sa deje v médiách, sa chce vyjadriť Peter Tóth, pretože zdá sa, že v médiách je dosť prepieraný, tak sme mu ten priestor ponúkli, aby sa vyjadril. Nakoľko mu posielali aj z denníka N alebo zo Smečka otázky a skúsenosti už má také, že tie jeho odpovede budú iné, ako ich poskytol on, tak v podstate zajtra vy sami mu budete môcť klásť otázky. Tento priestor na svoju obhajobu dostal, čo v médiách ako Markíza, Jojka, Denník Gen, Týždeň a ďalší nedostane. Taký priestor chce vysvetliť určité okolnosti, určité veci, tak mu ten priestor dáme. Ak máte pochybnosti o tom, či je to rovný chlap, alebo či naozaj hovorí pravdu, svojimi otázkami, ktoré môžete posielať mailom a už odteraz na ranozavinac@infovojna.sk alebo potom priamo v relácii telefonicky, tak ho môžete aj sami usvedčiť z toho, že či klame alebo nie, ale svoj postoj chce vysvetliť. Ja mu ten priestor dám, prečo by som nedal. Infovojna slúži na to, aby ľudia, ktorí sú v mainstreame potieraní, mali ten priestor, aby ho mali všetci. Pokojne sa môže prísť aj Robert Fico, aj Glováč, aj ďalší, alebo Havran, pokojne. Ten priestor je tu pre každého. Ale ak teda má Peter Tóth pocit, že potrebuje niečo ľuďom vysvetliť, pretože sa útočí na jeho osobu a podľa jeho názoru neoprávnene, tak ten priestor samozrejme dostane. Preto projekt Infovojna vznikol. Myslím si, že ešte jasné. Krátkosti. Áno, ja som si totiž to pozerala web stránku, teda facebookový status Ďatla a pozerala som si aj niektoré naše médiá, pretože Ďatel vyslovene napísal každému médiu, že bude v dopoludní na Infovojne ráno od 9. do 12. odpovedať na otázky. Ani jedno mienkotvorné médium neuviedlo Infovojnu a dopoludne od 9. do 12. No samozrejme, že nie. To je na dnes skutočne všetko. Zajtra sa teda môžete naplno zapojiť do tej diskusie. Dnes večer ešte informačná vojna je prvou témou. Lajčák, Ľubka Ševčoviča, Pellegrini versus Gulaš. Neviem, či to nie je staršie. A to bolo asi zo včera. Aha, nič. Dobre, ale v každom prípade dnes večer určite večerná informačná vojna. No a zajtra sa môžete tešiť na doktora Janca, doktora Harabina vo večernej informačnej vojne po 9. na Petra Tóta, ktorému môžete klásť otázky. Judit, ja ti veľmi pekne ďakujem. Želám ti pekný deň a pozdravujem domov, pozdravujem aj Tomáša. A na záver, ďakujem, si zahráme Karla Gotta. Duchoňa sme už hrali. Kde pak ty vtáčku hnízdo máš? V preklade do romštiny? Aké mange čiriklo džungeles? Pekné dobré ráno, zajtra sa budeme počuť. Dobré ráno. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk